NHL v poslednom týždni oznámila, že opäť mierí do Európy. Konkrétne Edmonton Oilers bude hrať v Kolíne 2 zápasy a Boston Bruins 2 zápasy v Mníchove. Proti komu a s kým sa ešte nevie, ale taktiež prípada do úvahy dlhodobá spolupráca teda NHL a s európskym trhom. Sám to vydasil Gary Bettman, že naozaj chcú rozšíriť viac zápasov do Európy, chcú, aby viac fanúšikov bolo z Európy a teda čo sme si aj dneska posielali s chalami, tak vyzerá to, že možno je v pláne aj zápas pod holým nebom, ale túto informáciu zatiaľ nikto nepotvrdil, takže možno máme sa na čo tešiť. Taktiež, čo bude dneska určite téma číslo 1 je Gauthier, ktorý odmietol ponuku Anaheimu Ducks na 4 roky a každú sezónu by zarobil 13 miliónov. Dnes nás čakajú New Yorkské týmy, Rangers, Devils, Islanders a doplní to Columbus. My sme opačné garde, ja som Frosty a som tu Holo a Marek. Čaute, chalani. Čau. Poďme rovno na to. Pomená si rovno na to Gauthiera. Myslím, že k tým Global Series tam zatiaľ nejaké bližšie informácie nie sú. K tomu sa nejak nemusíme ani piplať. Určite je to super, že opäť blízko bude nejaké NHL-ko. Uvidíme teda proti komu a čo sa tam teda udeje. A teda každý tým by mal odohrať tí 2 zápasy. No a ten Gauthier. Slavo, ty už si teda pred nahrávaním povzdychol, že nám k tomu chceš niečo povedať, tak môžeš to odšpuntovať. Že to kazí NHL-ku. Ty kokos, že toto nie je normálne, tieto zmluvy. Najprv to začne Karlsson, teraz Gauthier, ty kokos, to je... Čo oni si predstavujú? Čo to je? Ako dobre, áno, klobúk dole, dal 40 fíku, ale... Odmietnúť, koľko to bolo? 13 či koľko? 13 krát 4. Čo to nie je normálne, to už mi to dojde až chore. To je dosť taký veľký bridge, že? Vie, však to je taký luxusný a ty keď ho fakuješ, tak potom ako máš predstavu, že čo on čaká, čo dostane, ty kokos, zlaté prasa? Strašne ma to sere. Chce sa priblížiť ke Karlssonovi, je otázka. Ne, ale tak, jak sme sa bavili minulé o tom Karlsson, všetko je ten Brier, tak si myslím, že Brier to spravil s tým oným naschvál a vidíš to, ty koniec, a vidíš to, nejak zase teraz, keby Gauthier robil naschvál Verbíkovi, alebo čo, lebo čak neviem, že ste počúvali aj vy Bastardu, že Fenčo došiel z nejakou takou verziou, že Verbík si už popredu vyhľadal toho Gauthiera, áno. Ale že by zase teraz Gauthier kopol do riti Verbíka s takouto sumou. Neviem, strašne to je zapeklité a strašne veľká, ty kokos. Jak sme sa bavili, ten proste Brier to spravil teda úplne geniálne v tom, že či to vyjde alebo nevyjde. Zapekel, ty kokos, on zapekel, neviem, jak ale však práve, on je víťaz tak či tak, aj keby došiel, aj keby nedošiel, čiže nedošiel, on Anaheim úplne rozjebal, proste to sa ináč nedá povedať, lebo na Gauthiera peniaze nemajú, čo sa tam udeje, nikto netuší, ich off-season stojí za hovno a namiesto toho, aby po tejto super sezóne spravili step up, tak oni spravili 2 kroky down. Čiže akože nech sa na mňa nikto nehneva, Anaheim je v rozklade. Proste to... teraz, a ešte k tomu Gauthiero... No, a ešte keď si zoberieš ten Gauthier, vlastne nechcel podpísať Filu, tak bol vytredovaný do Anaheimu a teraz zase tam nechce podpísať 13 miliónov. Ono proste, kokos, naozaj... Čo sa tu deje s týmito soplákmi, že chcú okamžite nasypať. Proste to je akože... Je to ústrel, ale proste fakt, ten Anaheim je v zapeklitej situácii a podľa mňa ani sám Verbík nevie, ako z toho von. No áno, lebo zober si, že toto má. Teraz neviem, koľko bude, Seneke má koľko, ešte rok, 2 a potom ide on podpisovať. Otázka je, čo si vypýta Seneke. Seneka vie, že proste tam on je v takej petovej situácii, že ja neviem. Končí tento rok 6 miliónové kontrakty, končia Kreider aj Killorn, vieš. A bude sa ja by som sa skúsil zbaviť Killorna, aby som teda podpísal Senekeho, ale preháňajú to, či Senekeho, pardon, Gauthiera. Preháňajú to v tom, že dobre, vyšla jedna sezóna a už sem to dokázal. Lenže kto ti dneska zoberie okamžite zoberie Killorna. No však... Nikto, on skončí. Ne, vieš, ako ty kokos, lebo ty to potrebuješ vyriešiť urgent. Lebo Gauthier je RFA. Blíži, no. No, že Gauthier je RFAčko, lenže na Gauthiera nemôže dať offersheet.
Lebo málo odohraté. Ty keď máš málo odohraté veľa, tak no to isté, jak aj u nás je Nikišina. Nikišina nemôže padnúť oného offer sheet, tak aj na ňo. Koľko Vieš? potrebuješ mať do zápasu? Tam myslím, že to je tuším nad 100 zápasov. Mhm. Alebo minimálne 2 sezóny, tuším. Nejak tak to je odohraté. Neviem, jak z tohoto vyklúčkovať. Tam jedine sa zbaviť buď Kreidera alebo Killorna a teda nasypať mu, alebo... Áno, ale vieš čo otázka, že koľko si Alebo- vypýta, keď odmietal 13 teraz, tak čo chce? Je Carlson? Ja si myslím, že sa chce priblížiť ke Karlsonovi, že bude No. chcieť nejakých 15-16 možno. Ale tak ale Alebo dobre, ale Toto Matrána ešte, ten má 4,57. dobre, ale ti poviem jednu vec, že toto automaticky zahrabuje nádej na to, aby zašiel bojovať o Stanley Cup. No samozrejme. Ja ti poviem takto, že každý hráč, ktorý takto robí, tak sa odpisuje na to, aby niekedy získal Stanley Cup. A to ti hovorím to isté, nechcem byť taký zlý prorok, to isté tak dopadne. Chicago nemá šancu v blízkej dobe vyhrať Stanley Cup. San Jose, dobre, tam ešte ne, tam to iba jeden hráč. Ešte jeden hráč, ale keď máš viacerých hráčov, ktorí ti budú poberať 13, 14, 15 a budeš ich to mať viacej, jak aj sorry Marek, ale asi aj vám to tak bude Bože, hroziť. Ježišmaria, euro, dávaj. Tak jedinkrát sa to spomeneš. Už sme sa o tom bavili. Lebo máš 42 hráčov, vieš. Pozor. Ide o to, že keď si napríklad dobre vypýtal si Kaprizov, koľko má? 17. 17. Vypýtal si Kaprizov, ktorý dokazuje v NHL rok. To je áno, dobre, dobre, takto, beriem späť. Karlsson to ešte neukázal, Gauthier to ešte tež úplne toľko neukázal. Beriem späť, že nemajú to tí mústva, kde to tí mladí, alebo takí tí hráči, ktorí ešte neodskákali. Si dobre, ináč je otázka, keď si to vypýta McDavid s Dreisaitlom v Edmontone, áno, ale keď si to pýtať, že máš teraz dvoch hráčov v Anaheime, Carlson a Gauthier, ktorí ti budú hrať za, dobre, nech nežerem, že to bude jeden za 15, druhý za 18, to je nejakých 33, vieš, OK, tak to už je moc, to už fakt. A teraz, čo ten klub ešte má šancu získať niečo? Ale Vieš, zober si aj jednu vec. Proste však, OK, je to kolektívny šport, o tom sa stále budeme baviť, že proste za ten úspech musí byť poskladaný celý mančaft. Teraz majú aktuálne 9 miliónov pod platovým stropom. Tak mu povedať, počúvaj, túto sezónu ti môžeme dať jednoročný kontrakt, jak Robertson, poďme príklad Robertson. 9 miliónov, po sezóne končí Kreider, končí ten Killorn, tuším, si hovoril? Killorn, no, tak áno, povedať, že OK, potom sa môžeme baviť o tom, že ti dáme proste plnohodnotnú zmluvu. A keď odmietne proste, že tento jednoročný bridge, lebo proste mužstvo je v sračkách na margo toho, čo sa všetko udialo, tak proste to je hráč, ktorý proste není kolektívny a ide mu iba o svoje dobro. Ešte si zeber, že tí hráči, však sú v Anaheime, však sem furt 365 dní sem v teple, ale v šlapičkách, na štadión, vieš, to je úplne luxus toto. No ale zober si to, že už pekný príklad dal vtedy, alebo rok naspäť ten McDavid, čo spravil. Tu máte, idem dole z osumu, aby ste dotali hráčov. To isté v podstate, ne, že to isté. Pravý opak spravili títo hráči, Carlson a teraz aj Gauthier sa k tomu blíže, proste, že čo spravíš? A tu máš. A rob si čo chceš, saňaj si koho chceš do toho mústva. Vieš, že proste úplný opak spravili oproti McDavidovi. McDavid spravil tú ústretovosť, idem dole s platom, máte priestor, zhaňajte hráčov. Ale títo mladí, dajte love, keďže iba, že meni. Doriti by ich nakopal. Doriti. No. A to isté, akože teraz budem si stredať do svojej nohy, to isté aj Nikišina, Doriti ho nakopať. Keď si nevieš proste tí hráči, OK, dám ti bridge, dám ti 8 na 4 roky, ukáž, potom ti zvýšime, pýtaj si. Ale ne, že oni teraz bola taká, že oni sa opýtali, čo 8, a on sa iba zasmal, že to áno, to mi nehraj. Tak budeš Doriti, hned. By ťa vymenilo za ona. A čo vymením ty kokos niekde na Liašku. Nech tá si hrá s Meonima, s Pingvinama. Nemyslím Pittsburgh, ale normálne skutočnýma tučniakama. Ne, to tak dokáže vytočiť, keď tí hráči nemajú nič a dokážu takéto sumy pýtať. Dobre, Gauthier dal 40 golov. A keď mi ich na budúci rok nedáš čo? Môžem ťa Doriti nakopať? Vieš, že to je to. Už keď si toto vypýtaš, tak už ten tlak na to musí byť veľký, už musíš rád, musíš to ukázať. No. Pozri na ono, že čo mal za sebou kvázi Peterson vo Vancouveri.
A chudák zesypal sa z tej sumy, jak sa povie. Akože ne, hovorím to tak obrazne, ale aj vidíš to. z pestorky, ne? Ten tiež, No. ktorý sa má nasolené. No, tak... tomu tiež 2-3 sezóny, akože dobre, táto minulá bola, dá sa povedať, že v tej sume, čo má, tak asi najlepšie, ako mal. V tom období, čo podpísal tých 11 mega. Dobre, no tam... Poďme k tému Rangers. Vidíme, tam sa ukludíme. Ešte predtým, ešte dostávame k Rangers, ja sa vás pýtam iba tak rýchlo, sledovali ste aj Chárovú rozlúčku, ja som videl iba nejaké zostrihy, lebo som bol teda ocestovaný, ale akože naozaj ten úplný koniec, keď on sa vyzdul na tom strede proste klziska, nechal tam tie svoje korčule a prešiel tou bránou z hokejok, jak mu tam všetci spravili, tak akože to bol mega silný moment za mňa. Akože ten moment bol najsilnejší, len zle sa mi pozeral ten hokej, cestu hnus som na nich nevidel. To sa nemalo stať. Presne, toto som čítal. Klasický problém slovenských zimných štadiónov. Všetci dohrali na Slovensku hokej, tak to poznajú. Ale presne k tomuto som čítal ten názor, že proste ty tu spravíš svetovú akciu, dojdú svetoví hráči, dojdú Hall of Famery, dojdú víťazi Stanley Cupu a ty stane sa takýto prúser, že proste nevidieť nič. Ale ty to nezabrániš. To proste toto období, proste ty cez leto na Slovensku nemôžeš hrať hokej. Ani v Čechách. Môžeš, ale musíš mať poradný štadión. A iné, no musíš mať akože buď nejaké, ako v Čechách majú otučku, alebo také tí, čo sú na to hali správe na to odsávanie. Ináč nemá šancu. No však o tom sa bavíme, že proste treba poradné štadión. Na Slovensku, no len je to škoda, vieš, lebo on je Trenčan, tak bolo by chyba, keby to nerobil v Trenčine. Ne, no, to muselo byť Trenčine. Len ma to trošku prekvapuje, že však vlastne 2 alebo 3 roky je Trenčanský zimák prerobený. Čo? Ale toto je problém slovenských keby tam dali ten veľký ventilátor. Pamätáte si v Stanici, jak byl ten veľký ventilátor? Je to zapol. Počkaj, že ale aj v Trenčine také sú. To máš na každý, lenže ty keď to pustíš, tak ty máš z toho hokeja hovno. No, začne púti, ale neviem si predstaviť, tak ten 65-ročný Ray Bark by potom on by bol na míste proste, vidíš? Ale v Trenčine sú ináč. Ja si pamätám, v Trenčine to máš v tých kútoch a to sú také ináč. V Senici bola tá veľká vrtula a ja som to neznášal, keď bol tréning, keď mi to pustil za uchom, ty vole. A tréner mohol tam pískať, kričať. To tlačilo práve dopredu. Tlačilo, ešte bol aj hluchý strel. Ne, to je typický problém slovenských zimákov. Váš najikonickejší moment z Dana Cháru, ktorý si pamätáte, že vás napadne na prvú? A podľa mňa iba to, čo vtedy, čo nastúpil, keď mal tú zlomenú sánko, že išiel aj do toho nejak... Neviem, či to nebolo to období, keď tuším nevyhrali. To bolo finále, no, keď nevyhrali. Ale nevyhrali vtedy, že? Hej, to bolo proti St. Louis, no. No, tak to asi to, keď išiel tú zlomenú sánku. Ja aj do toho, no. Ten Martinov, ten kraj. Tam, jo. A ešte ikonecko, čo si pamätám, keď hral za Islanders a chudák, mali si mu ušiť dresy na miero, si pamätám vždycky, ako on hrával chudák a tie krátke rukavy, ako mával. Ešte v slovenskej reple si to pamätám. Hráči si to vyhrňali, ne? A on si to nemusel, on mal malý dres, chudák. A teda ja, aby som nepovedal niečo to isté, čo vy, áno, Stanley Cup, Norris Trophy, to je všetko pekné a je to pík proste jeho kariéry, že toto všetko dokázal. Ale ja si vždycky vybavím, jak sa povie Zdeno Chára, jak rozbil toho Kočího proste. Krvavý, hnusný, proste Chára ho tam úplne rozbil na padrť a akože to ma napadne na prvú, keď niekto povie Zdeno Chára. Okrem všetkých tých úspechov, ktoré dosiahol, či už aj s našou reprezentáciou, alebo celkovo v NHL. Akože na to, že ho jeden tréner na Slovensku posielal do ryti, že proste nikdy z neho nebude hokejista. Tak, Erne? Áno, Ernest, no. Ja ho obdivujem aj za to, že ak vlastne vrcholové ešte stále pokračuje aj tí maratóny, Ironmani, no. No, že vlastne schudel kila, lebo už reálne toľko ich nepotrebuje. Jak keď trával hokej, schudel vlastne a čiel klobúk dole, tí triatlony a všetko. Ja mám ešte jednu spojitosť. Ja mám ze Zdena Cháru, že jednu takú spojitosť, čo mal kedysi toho trénera, čo ho vyťahol. Čo mu veril, čo trénoval v tom Piešťanskom Bčku. Indro Novotný. Áno. Indro Novotný. Tak môžem sa pochváliť, mám pod ním otrénované 2 letné prípravy v Trenčine. Takže zažil som aj ja jeho tréner. Takže mali sme rovnakého trénera, takže mám niečo spoločné so Zdenom. Ja mám s ním fotku. Ale môžem povedať, ten tréner bol férový, ten Indro Novotný. Ja si ho pamätám a on vždycky bol taký férový. On aj keď jednu dobu býval spolukomentátor alebo v tých štúdiách. On chodil aj do telky. On hovoril tak vecne, no. Ja som sa s ním stretol potom
Fú, to bolo po nejaké obdobie, keď som chytal Zasenickú Duklu, tak keď sme hrali to playoff, tu baráž, tak on jednu dobu trénoval Martin, keď postupoval. Neviem, či v tej sezóne postupoval a išiel o postup, tak tam trénoval Martin. Tak sme sa stretli, tak som si s ním prehodil pár slov, ale on bol charakter tréner, takže asi aj to videl v tom Zdenovi, no. Takže A Zdeno má díky nemu aj peknú kariéru. asi lepšie už mať nemohol. To proste fakt dosiahol všetko, čo vedel. To nepokoná veľa obrancu, už som aj toľko zápasu, aj úspechy. A víš, čo si No. pamätám, neviem, či ste videli to, ja som to tu pustil chvíľku dneska zo záznamu a zober si to púči, ešte dal for 175. Bola takú jebu. No, To je tak na zlomení prstu v lapačke. tak to áno, ale to ti môže vyzúť lapačku z ruky. No, preto tam je ten remienok, že by sa to nehodilo. Ale keď si zeverieš, keď to aj dostaneš na prse, však to ťa musí zaraziť do brány. A zarazíte to nezarazí, ale dokážete to vyraziť dých. No, tak to musí byť dobrý. No. Ja mám po jednej strele mám takú pamiatku, že som dostal na bradu a ešte doteraz mi cvaká sánka. A měl si irbeovku alebo normálnu masku? Ne, mal som normálnu masku, ale farba odletela, košík sa prehol, takže... A v ušiach tak asi 5 minút mi pískalo a od tej doby sánka mi preskakuje. Tak môžeš vyprávať, že si Terminátor. To do takú dal. Pálo Klečko. Á. A to vieš čo? To bolo vtedy, keď... A to vtedy vieš čo prečo? Lebo vtedy došli novinka, kompozitové hokejky Fairland. A to vtedy z prvej a ty kokos to bolo. Tento vedel naprvo, no. Ten vedel naprvo, no. Naši senickí fanúšikovia podcastu určite vedia, o kom sa bavíme, jasné. Dobre, tak za nás za všetkých naozaj veľká gratulácia Zdenovi k jeho úžasnej kariére a my sa teda posúvame k GM Fantasy. Ideme na tú stranu New Yorku, ktorú ja rád nemám, ideme k tým modrým, ale poviem im to pekne. New York Rangers. V momentálnej dobe je veľmi pretriasaný Chris Drury, ako nezvláda situáciu v New York Rangers a Mike Sullivan to určite v tejto sezóne nebude mať opäť jednoduché. Pod platovým stropom je tam 2,4 milióna. Čo sa týka nejakých tých príchodov, tak je to Marcus Pettersson do obrany, je to Sean Durzi, Oliver Bjorkstrand, Joe Velano, Jonas Korpisalo a hlavná posila je teda Pavel Dorofiev. Odchody Will Borgren, Vinny Trouček, Conor Sheary a Jonathan Quick vlastne ukončil svoju kariéru, ale ostáva, myslím, že pracovať v Rangers. Ja už opravím, Frosty, lebo už len 1,5, lebo podpísali Vincent Jorio. Áno, bol RFáčko, no. Takže ďakujem za opravu, lebo ja som si tú prípravu robil ešte, kým som odcestoval. Takže ďakujem za opravu. A teda v obrana bude Rangers asi týmto podpisom vybavená, že im tohoto prospekta udržali. Ale teda poďme asi postupne od toho útoku. Samozrejme treba povedať, že veľké očakávania od prípravného kempu tam budú na margo Adama Sikoru, ktorý proste určite sa do toho prvého mužstva bude chcieť dostať a za mňa by tam asi aj patril. Myslím si, že tá cesta tam bude sa tam dostať. Ako to vidíte vy, celkovo ten útok po príchode Dorofieva, jak tej hlavnej hviezdy, a myslíte, že tá ofenzíva New York Rangers bude lepšia v tejto sezóne, alebo opäť to bude také mútenie vody? No, ja to poviem tak tvrdo, že bude to mútenie vody. Lebo nehovorím, že Dorofejev není dobrý príchod, je to dobrý docela príchod, ale on potrebuje dosť kvalitných hráčov, aby ho dokázali, jak sa povie, že tlačiť vpredu. A na to, keď si pozrieš tú súpisku, tak kto ho má tlačiť? Lafreniere alebo Zibanejad? Tí chalani majú dosť problémov sami so sebou a na to ešte by aj nemu pomáhali, aby ho odťahali, vieš, že... Neviem, podľa mňa sú na to, na čom boli. A ešte podľa mňa, keď si len dať na misku vách, dobre, on je síce o 10 rokov starší, myslím, že Tročok už má 34 alebo 35, že vlastne Dorofejev má len 25. Ale... Dorofejev je náhrada za Panarina. No, dobre. Lenže keď zoberieš, odišiel Panarin, odišiel Troček, to sú dvaja takí a nenahradí ich jeden Dorofejev, vieš, že
do Bjorksen, to nič, keď tam čítaš Veleno. Môj názor je taký na ten prvý útok, že kvalitný tím si prvý útok dokáže pokryť. Že nedovolá im tí šance strelecké gólové aj na toho Dorofejeva. Takže myslím si, že Rangers nebudú tento rok nejaký... Budú tam, kde boli, podľa mňa. Ani kandidát na playoff nebudú. To súhlasím, lebo keď si zoberieš Zibanejad posledné 2 roky, je úplne mimo misu. Že proste nejde mu, není ten líder toho mužstva, ktorý by mal byť. On by potreboval zmenu, podľa mňa. Jo, Lafreniere zatiaľ proste nenaplnil tí očakávania, ktoré sa od neho, jak od jednotky draftu, proste očakávajú. Aj ten by potreboval zmenu. Presne. A čo sa týka JTho Millera, tak ja si myslím, že ten príchod, áno, Rangers v jednej chvíli trochu pomohol, ale aj to, že ho dali hned kapitánom, mne ten JT Miller proste, ja neviem, mne nesedel ani v tom Vancouveri a celkovo, ako ja ho mám zase také úrazené decko, ktoré si proste niečo vytrucovalo a neviem. Jak hokejista klobúk dole, ale myslím si, že do kabíny moc v pohode asi nebude. A tá Rangers kabína bolo vidieť, že v tej sezóne je úplne rozbitá. A dávam ešte takú otázku, áno. Není za hráča, ktorý mal, že posledné 2 sezóny 82 zápasov dohraté a v jednej, že 52 a 64 bodov na 11 mega moc. Je to dosť, no. Tam podľa mňa Rangers nasypali kvôli tomu, že to playoff proste. A áno, ale to ti chcem povedať, že 11 mega to bude zase to bude taký hráč, že si myslím, že nepôjde mu. Môj subjektívny názor, že sa nedokáže presadiť v tom Rangers a bude potom čo? Ťažká vec sa ho zbaviť za tú sumu. Ale keď sa ho zbavia do nejakého dobrému centrovi, respektíve, alebo krídlu, s ktorému by si rozumel, jak to bylo aj za Ichla napríklad s Barbeševem, tak on bude zase dobrý. Dorofejový problém nevidím, on je dobrý strelec. Je, ale hovorím, že dobre, je strelec, ale... Aj k Millerovi ešte by som chcel povedať. Miller takisto není problém. Miller je ten typ hráča, ktorý chce od druhých, aby makali, dreli, aby tam nechali srdce, aby tam zomreli na tej lade. Miller je tento typ hráča, lebo si pamätám, že aj Quinn Hughes sa vyjadroval na jeho adresu, že aj on byl jeden z tých, čo nebyli z Petersona nadšení, lebo Peterson tí súboje niekedy, alebo tú hru vypúšťal. A preto Miller začal prvý ísť po Petersonovi v Vancouveri. OK, na to som zabudol, jo, to je pravda, no. Lenže keď si dáš spätne, tak bol aj na ňo videa zase v Rangers a tež to robil on v Rangers zase. Byli situácie, kedy to proste už zabalil. No, tež sa mal venovať hráčovi a urobil iba akoby bognu od toho hráča a vysral sa na ňo. Vieš, že on je tiež taký, akože nechcem byť taký, ale v niečom on je tiež taký, že vodu káže a víno pije. Vieš, že... Ale ja si myslím, že spojení mladých hráčov s Millerem by mohlo fungovať. Napríklad aj ten Perronov alebo Wilkuli, keby si tam trošku vadí tá chémia v tom Rangers. Že tam stále chýba, tam bola nejaká taká zlá aura. A neviem, či to, lebo myslel sa, že takto, až to sa to hovorilo, že možno, že tú auru zmení príchod Sullivana, čo sme videli, že vôbec neurobilo nič s tým ústvom. Bolo to ešte horšie, no. Ja sa čudujem, že tam zostal. Ja sa čudujem, že Drury zostal. No to je prvý profesor, akoby, že Drury, že ostal, ale že ja som čakal, že aspoň pre mňa není takto, ja nemám voči nemu nič, ale pre mňa príchod Dorofeja není nič ohromné do tohto týmu, ktoré by to malo pozvihnúť. To je dobrý point, no keď si zoberieš, oni majú hlavne ten prvý útok na papieri, áno, vieme, že sa to môže zmeniť, že možno bude Dorofejev, Miller, Lafreniere, proste nikto ešte nevie, ako to bude, ale ako keď si zoberieš teraz aktuálne podľa Puckpédie, že Dorofejev, Zibanejad, Lafreniere, Perrault, Miller a Bjorkstrand, to je 1,4 útoku, alebo 1,5 útoku. Áno, a potom 3., 4. útok za mňa je proste slabotinka. Je to proste slabé bottom six. Áno, ale to som chcel povedať, že dobre, k Rangers prišiel aspoň ten Dorofejev, áno, ale oni sú v podstate v takej pozícii, v takej nálade, v takej situácii, ako Detroit. No. Dobre, majú, že dobre, že ešte keď si dobre, tak majú možno, že trošku lepšiu obranu, áno, že to je Gavrikova, Foxa, Durzio, brankára majú
že majú No. tam trošku lepšiu pozíciu, ale ani to im nepomáha tom Rangers, že vidíš to, že No, budú to mať ťažké. Ako oni by skôr tá cesta, keby oni teraz spravili to, že pôjdu do toho Ritulu, že napríklad môžu vymeniť Zibanejad, Miller, Lafreniere, že môžu vymeniť za hráčov už mladých a kvázi už ostrilaných, čo už z Venhala nejakých pár zápasov odehrali, tak to by mohli potom spojiť, lebo majú tam tých mladíkov. majú tam, pár, áno, ale to súhlasím. až toľko. Dobre, môžu sa odrážať, keď sa zoberieš, tak môžu sa odrážať od toho Labu, môžu sa odrážať od toho Perolta, že taký, už aj ja myslím, že aj O'Donnell, aj Chmeláš, ale Aj Kuli. aj Kulich, ne. Aj ten Laba. Kylie, tak ne, Kulich. Kylie, no, Kylie. Vieš, že, ale toto, že ale k týmto hráčom potrebuješ takých starých, ktorí dokážu ja si myslím, že Lafreniere, alebo inéž Lafreniere má iba 24 rokov. No, áno, čak. No. On je taký mladý. Vieš, alebo že Zibanejad, že to stále mi chýba, že nemá tam to Rangers takúto auru. A poďme k tomu Sikimu. Myslíte si, že to prvé mužstvo spraví? Ja si myslím, že ten priestor tam je. Ja si myslím, že on s ničím iným ani do kempu nejde proste iba s tým, že spraví prvé mužstvo. Proste musí to byť pre ňo teraz priorita číslo 1. To musí trošku dokázať ten predsezónnym kempe, ale on má možno jemnú výhodu v tom, že s tým Chmelážem je tam tá symbióza taká veľká. Takže to by mu mohlo pomôcť, že ho dajú tomu Chmelážovi. Jo, ono, zober si, keby je tam výhoda, že... No. Že ten štvrtý útok je momentálne písal nejaký Cartier, Velano a Chmeláš, tak ten Sikora by kľudne namiesto toho Cartierho mohol tam akože za mňa byť. Lebo ten dojem v NHL zanechal veľmi dobrý. On sa ukázal, čo je v ňom. Oni vedia, čo v ňom majú, alebo čo môžu od ňom očakávať. A uvidíme, no. Takto ja si myslím, že sezóna asi nezačne hore. Tak to poviem tvrdo. Keby Kemp mal dobrý, tak začne. Ale musel by... ale ne, takto. Keby mal Kemp dobrý, ne. Kemp by musel mať mega dobrý. Tak naštandardný. Šupne, no. Naštandardný. Vtedy má šancu ináč, ne. Lebo akože, keď si pozrie jeho čísla v NHL, akože super všetko, ale musí mať, lebo vieme, aké to je voči nám, že nechcem, že voči Slovakom, takže dobre, má trošku nevýhodu, že je nízky trošku. Vieš, to je takýto, že a víš, že čo sa robí v NHL, že sa proste hľadajú vysokí hráči a bla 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 bla, títo omáčky, áno. Určite, koho uvidíme v tejto sezóne v drese Rangers, je ten posraný Rampy. Proste toto neuvidíš. Ten pôjde likvidovať ľudí, uvidíš, na niektoré zápasy pôjde likvidovať. Takto, poviem ti, že možno, že ho nechajú po kempe hore, ale nebude nastup, ostane hore jak 13. Verte mu. Určité situácie, určité zápasy bude hrať Agrika Frosty. Proti Floride napríklad ho musí dať. Akože áno, to ti hovorím, že nepôjde na farmu, ale ostane hore jak 13. S tým, že keď bude nejaká ona, tak ho tam pošlu. A dostaneme sa k tomu. Není to škoda, keď takýto drevák, lebo Rempe je drevák. Není to tá škoda, že keby fakt hral viacej zápasov jak Siki alebo niektorá iná mladá nádej Rangers, je to škoda, lebo Rampy momentálne jeho vizitka celej ligy je, že chodí, zraní hráčov pomaly v každom týme a koľkokrát, keď sa má ísť pobyť, tak utečie jak posrané kura, ktoré sa ide schovať niekam do prdele. Akože za mňa je Rampy totálna špína NHL. Ale ty to hovoríš zaujato. Ja hovorím. Vidím to táto proste, jak ťa páliš. No ne, úplne, že tu už videl som mu toto bublala tá žila tady. Áno. Ale proste fakt, že... Mne Rampy neoblížil. Počkaj, keď ti vyradí Stenkovena. No, to by ho musel nájsť najprv, ono nedobehne. Ne, akože takto musíš mať, jak sa povie, každý musí mať policajt a on je v tom Rangers policajt a hotovo. On není policajt, on je zakerná svinia, lebo on zámerne chodí zraňovať hráčov. Koho zranil? Bolo to raz, dva, tri, bolo tam tých hráčov viacej. Povedz mi konkrétne, jak to hovorí jeden hráč. Povedz mi konkrétne. Od nás vtedy odjebal Bastiena v jednom zápase, plus tuším Sigenthalera, a to bol jeden zápas. A potom viem, že niekoho myslím, že v Sietli, a proste tam vtedy bola vlna kritiky, že boli o tom aj dosť článkov, že naozaj Rampy proste nič iné nerobí, iba zraňuje hráčov. Dobre, zober si, že to robil kedysi aj Messier a vidíš, tak ho velebia všetci. A nikto nevie o tom, že ho volali pán Lockett v NHL.
Ale vieš, to bola vtedy taká NHL-ka proste, že vtedy sa prasilo asi z každej strany, ale proste Ale teraz pri tej... ja ho nebudem, máš pravdu, Frosty. Ne, poď, ja sa vrátim, sa mnou nesúhlasíte. Uvidíme. Povieme si v priebehu sezóny, keď sa Rempi ukáže. Keď vám zraní hráča. A keď bude zraňovať hráčov, alebo čo bude robiť na tom ľade, potom si povieme. Ale asi celkovo za mňa, ako by som vo finále zhodnotil Rangers, je mužstvo s jedným super brankárom a kvalitným backupom, kde jednotka, odkedy podpísala vlastne šesťorky tú lukratívnu zmluvu, tak chytá hovno, že obidve tie sezóny neboli bohviak dobré. Tá obrana je poskladaná za mňa veľmi v pohode, ale ten útok je slabúčky. Ja som tiež zastanca tej obrany, že tá je celkom sympatická. No, áno, keď sa kúžiš, akože dobre majú tam, že keď tam horia, akože takto, myslím, že dobre urobili s tým, že sa zamerali keď vymenali toho Tročeka, že si zobrali obrancu, lebo podľa mňa Durzina nezlý obranca. A ešte má taký, super káv. že má dobrý vek, že proste má 27 rokov, to je ideálny vek na obrancu. A to máš zober, že majú dobré veky, akože vekové kategórie, tam zober, že Fox 28, Gavrikov 30, ten Peterson 30, Schneider 24, ten ešte má kopu pred sebou, vieš. Neviem, to je obranca, Robert moc 25, nepoznám. no. Ten Iori o 23. Len ide o to, že jak im pomôžu vpredu, no a ja si myslím, že oni budú skoro z útok budú horeť, si myslím. Tak, presne tak. Dobre, ešte si tam položíme tú Nevidím otázku tam, play-off. sorry, ešte takto. Nevidím tam z útoku strach. Nejde na mňa strach. Nejde tam, kedy si to bolo také, že si sa bál, bol tam ten Kreidel, bol tam ten Troček, ešte aj ten JT, dobré, ale fakt teraz do koho? Samo JT sa máš bať, lebo Zimarjada alebo Lafreniere sa nebojím. Vieš, že a Dorofej hovorím, možno tam vyskočí, možno ne, ale... Tam Rangers, keby nepostupovali do play-off, dojde uzavierka prestupu a oni keby vymenili 2-3 hráčov, jak som hovoril, že sa týchto starých, keď budú mať vysokú hodnotu, zbavia a do ďalších sezóny môžu ísť s tým, že budú mať ten rituál a vtedy môžu ísť tých mladých tak nakopnúť a poďme spraviť play-off, bojujte o to. Lebo Sullivan sám o sebe je dobrý tréner, ale s týmto mužstvem, alebo respektíve s týmto hráčom mu to proste nejako nejde. Ja neviem, ani keď to je také divné, že tí tréneri nespolupracujú s tými manažermi, alebo čo, že si to tam nevedia dať dokopy. No tak ten má ale silného manažéra potom v tom prípade. Lebo Drury to podľa mňa je bez každej strany. Tak, a to je možno otázka, dokončiť Drury sezónu, za mňa by nemal. Vidíme. Podľa play-off. A otázka play-off Rangers určite nie za mňa. Ja si to myslím, že ne. Dobre. Rangers by boli hotoví a poďme na tú ich zostavičku. Tak Tatko Holo, začni, lebo ty nás zase budeš poučovať a poznáte, tak Rangers je stará organizácia, tak poď na to. Je to tým Original Six. Tak začína sa tak Mike Richter, to asi máte aj vy dvaja. Ja ho mám tiež, no. Sice som rozmýšľal, či Lundqvista. Marek je taký ten novodobý v týchto veciach. King Henry. Ja sa sa, že či Wemwisbrook alebo Richter, ale dal som Richtera. Ten Richter tam odchytal oveľa viacej a je to fakt, že si spomeneš, aspoň keď si proste New York Rangers mal by som povedať bránkara, ktorý má prvý napadne, tak je to vždycky Richter. Tak Richter kvázi z tú masku oného. A z masku... Sochy Slobody. Sochy Slobody, jasnečka, áno. Obranca Brian Leach, to asi máte aj vy dva. To mám aj ja. To je taká klasika. Potom obrancu mám Marek Malik. Je pre mňa najvíc akože dobre hrával aj za Carolinu, ale v tom Rangers mi tak akože možno... Bol tam krátko, ale vlastne povedzme si ho povestný nájazd, ktorý dal medzi nohy, no. Kolcigovi, jak sa hodil medzi nohy a hore na tú lapačku. Takže to je Marek Malik. Útok. Tuto má Messiera. K Messierovi patrí do druhý. Ako dobre. Bol tu aj grécky, ale asi to bolo krátko. Tu ti grécky rezonuje akurát to, že tu ukončil kariéru. Asi tak, že... Ale z českého okienko. Petr Nedvěd.
Nad ním som uvažoval, hej, ale nakoniec som ho tam nedal, no. A akože musíme aj na ňu niekedy. A akože dobre, budeme mať že v Pittsburghu, ale mne sa ľúbil aj Jagr v Rangers kedysi. Jo. Byla silná česká stopa v tej dobe. Áno. A vtedy trénoval... Podľa mňa po Pittsburghu mal najlepší období tu v tom Rangers. Môže byť. A čo sa týka bitkára, tak to som si dal Joe Kocur. Sice hral aj v Detroite, ale má niečo aj v Rangers odohraté. No, ja idem teda po TV Sláve, lebo ja to mám veľmi podobné, tak ja mám brániť tiež Richtera, obranu mám Briana Leacha, ale s Adamom Foxom, takže tam som dal takýto mix a útok mám Adam Graves, Mark Messier a Phil Esposito. Esposito. Ja mám teda v bránke toho Lundqvista, v obrane mám Girardiho a Stála. Či kokos, dobrá voľba, no. Prekvapil. Dvojička. A Messiera mám samozrejme ja, ale mne sa strašne ľúbili títo dvaja hokejisti, keď hráli v Rangers, a to bol Derek Stepan a hlavne sa mi ľúbil Ryan Kelleher. Jo. Ten mi tam strašne pasoval. No, Derek Stepan hral aj v Caroline 21, no. Áno. Šikovný centr ináč. Toho som mal rád celkové v kariére, ako on hral. Byl dobrý. Dobre, borci, takže... Počkaj, ja sa ešte... Kúknem, že koľko Jagr odehral tých sezón v tom Rangers. Neviem, 5-6. Strieľam. Ne, ja myslím, že asi 3 iba. Čak, čili ideme na Devils, tak proste potom prezvoň, ja sa vrátim spátky potom. Ne, víš čo, ne, spravíme to, jak s tebe sme to spravili. Devils preskakujeme a Devils... Takže ty poďme naposledy? Áno, dobre, tak si to dám. To je také bombónek. Dobre, takže poďme z jedného New Yorku do druhého New Yorku. Je to naozaj teda tiež také, čo sa tam udialo, teda ten Matthew Darche už šokoval minulý rok, keď si povedal, keď mohli Vegas 8 zápasov pred koncom vyhodiť Cassidyho, tak ja vyhodím Roya 5 zápasov pred koncom sezóny a teda dosadol tam na stoličku Peťo de Boer. Aktuálne teda má New York Islanders pod platovým stropom iba 2,9 milióna, možno ma Marek opraví, ale snad nebolo už nejaké oného RFAčko podpísané. Príchody Vaneček a Mačeli a odchody Rittich, Šabanov a Anders Lee ako kapitán a môžeme to nazvať asi ikona posledných rokov New Yorku Islanders. Opäť sa dostávame k týmu, ktorý za mňa to bude mať asi extrémne ťažké postupy do play-off. Keď si zoberieme, poďme opäť od toho útoku, áno, je tam Holmström, Horváth, Palmieri, ktorý býva často zranený, ale ako je to výborný hráč aj na svoj vek, že stále tú strelu má. Je tam Schenn, Barzal, Ricci, ten Mačeli, Pažo, Heinen, preplatený Ondra Palát, bohužiaľ opäť sa dostávame k tomuto istému, Čizikeš a Anthony Duclair. Podľa mňa ten útok lepší ako Rangers, ale tiež to není niečo, z čoho by si sa mal možno posrať, lebo vieme, že ten Barzal má strašne posledné sezóny ustupujúcu formu. Povedzme si na rovinu, že v podstate toto je New Yorkské mústva sú narovnako. Že ak je Rangers, tak aj Islanders, keď si zoberieš, tak nič extra nespravili. Ako dobre Rangers... Ja aj Devils, ale Devils to ja nerátam, to je také predmestie, tam máš taký tunel a tu musíš ten tunel prejsť, pokiaľ ten tunel neprejdeš, si v New Jersey. Máš rieku Hudson. To sa vykajú do New Jersey, ideš tú odpadovú trubku. No však ten kanál, musíš prejsť cez ten kanál, víš. Ako. Máme najkrajší dresy, sme najsympatickejší, sme najkrajší. Cez ten tunel som šoferoval na aute. A docela sa rýchle dá prejeť. Ne, takto dobre. Rangers, nechcem kopať do Rangers. Ešte mi povedz, že si bol ako politik na koleskových korčulách v tom volem. Ja aj tak, ne, to mi nedovolí. Kvôli mne ho nezavreli. Že keď si zoberieš, tak akože dobre, nechcem kopať, že ešte do toho Rangers, ale že dobre, Rangers aspoň toho oného Dorofe, ale keď si zoberieš, čo spravili Islanders? Keď tam čítaš, nič. Čo mačili? Ako dobre. Islanders dobre draftovali Schaefer. Schaefer je must have. To je pecka. To je pecka, ale tam to som zvedavý na jeho druhú sezónu. A bude troška tak rízička, jak to býva u tých hviezd. Myslíš, že u ňo bude? Ja očakávaš, že u ňo?
Podľa mňa bude. Aj on bude mať takúto druhú sezónu takú slabú, ale slabší. Ne, slabú, pardon. Ale potom už bude vrcholovo jeden z top obrancov ligy. Myslím, dlhodobo. Ja mu verím. Ja mu verím sa tiež. dobre pozerá. Strašne dobre, úplne sympatický je. A toto je to, že jak sme spomínali tie mužstvá, že niektorí hráči si vyčítajú, že ten druhý nespraví preto maximum. Koľkokrát sa Schaefer vrátil, proste vypichol puk, hodil sa tam dozadu a proste to je tá... Nakopne to celé to mužstvo, jak toto presne, vidíš. tá jeho oddanosť hokeju, proste ten jeho príbeh, čo proste je silný a akože nikto od neho nečakal takúto sezónu, akú bude mať. Nikto to nečakal, ani najväčší odborníci, ani skeptici, proste on tie prognózy takto chytil, pogrčil a hodil to do koša, proste naozaj Matthew Schaefer proste ukázal veľmi, veľmi veľa a možno bola škoda, že sme ho nevideli na olympijských hrách. To súhlasím, to môžem, že súhlasiť, ale poviem ti, že nemu by pasoval druhý dres. Lebo ja si... No, to ne, ale že... To čiže nemyslím, niečo, toto, ale... aj toto by sme mali nás spoplatniť, že každého hráča, ktorý sa proste spekuluje, že kam, tak... Ja som nespomenul nás vôbec ani na slovo. Ne, že ja sa bojím toho, že aby, ne že zakrpateľ, ale že keď máš takéhoto talenta, že ty musíš aj niečo pre to mužstvo robiť. A na to, že tam máš takéhoto hráča, tak nie tam v tom New Yorku dojdú takí tí zlí budovatele v týchto veciach. Ale počúvaj za mňa, proste ten tréner, ten Peťo de Boer je lepší tréner, jak Patrick Roy. A ja si myslím, že ten de Boer vie s týmito hráčmi pracovať. Čiže ako ja si myslím, že v tomto to bude mať ten Schaefer lepšie, že ten de Boer možno mu dá aj väčšiu voľnosť ešte a uvidíme, čo to prinesie. Ale akože za mňa Schaefer je jednoznačne tvár organizácie New York Islanders po odchode Andersa Leeho. Dobre. Tak mi povedz jedného táhuňa z útoku. Bol Horvat. Asi ten jediný naplnil tú sezónu, že ju mal dobre. Ale dobre. na druhého sa nepýtaj. No. Dobre, tak... Ale vieš, kto ma za Islanders baví? Je to Anthony Duclair. Kámo, ten hráč proste nech má svoje muchy, ale on v tých zápasoch, čo som videl väčšinou, tak ako naozaj nesklamal a hrá veľmi dobre. Ja som si ho aj do Jersey veľakrát želal, ale má tú sinusoidu, že proste má, no jasná. Na to nemôžeš mať, keď hľadaš dobrého hráča. To je to, že... Ale prvý dva centri sú ešte v pohode. Tam není až dobre, ešte aj Barzal, akože áno. Aj Barzal, dobre. áno. Ešte dobre. Ale tí krídla, Holmstrom, dobre, ten sa ešte tak rozbíha v TNH, aby som dobre, povedal. ešte má 25 rokov, ten ešte má, čo, ale Palmieri ešte zbiera vody, ale už tiež mi to je taký... Už je pomalý, už... Zazenitem. Už to tempo nestíha. No, a potom, keď si kúkneš, že druhý je krídla, Shane Ritchie, vážne. No. 35 a 21, no. No. Ako Ritchie, ale ešte... To ešte možno ten Heinemann bych tam skôr dal to. A oni majú aj Eklunda majú napríklad mladého talenta, aj Eiserman, či jak sa to číta? Heinemann. Či? No ako ešte ďalších okrem toho Heinemana. Je aj dole ešte niekde? Ono vlastne ešte, aby sme nezabudli na Engvala, ktorý vlastne nefiguruje teraz v tej zostave, bol zranený, no. Takže uvidíme, či on tú sezónu stihne, ale... je tam Eiserman. Napríklad, podľa mňa bol Mačeri sympatický v Toronte. Áno. Prečo aj to Mačeri neskúsiť vytáhnuť hore potom? Nemyslím si, že toto, jak majú tú zestavu teraz na Puckpady, nemyslím si, že v ňu budú aj v sezóne. Teda dúfam, že ne. Jo, ale kde vidíte Ondru Paláta, lebo proste v Jersey to nenaplnil, po prestupe do Islanders dal jeden zápas net 1+1 a potom pokračovala jeho mizéria. Na tribúne už. Klobúk dole v Tampe, čo zavedel, aj v Devils ešte dobre, ale už... Ja som počul taký rumor, že sa má vrátiť do New Jersey. Vieš, a my nemáme na ňo peníze. Ze zľavu. Vieš, nechceme. My sme radi, že sme sa ho zbavili. Ako... Neviem, ťažké to má chalán. Chcete kredit Ondru Palátovi za jeho kariéru, ale... jeho kariéra ostala v Tampe. Možno by mal spraviť ten krok, čo spravil Tomáš Tatar. Povedať si, že už je čas. Tak on ešte koľko má? Ešte má platnú zmluvu, ešte 2 teraz sezóny. Posledný rok. No tak potom sa uvidí, sa vráti niekde, ale to som chcel, že... On sa vráti do Česka, podľa mňa. Do Pardubic. Takto.
jeho tie roky boli najlepšie v tej Tampe a ja si myslím, že tam, akože áno, vždycky to je aj určitá chyba keby hráča šťastí, ale niekedy to záleží od ten tréner, jak vy ste budú pracovať. A myslím, že Ale tí tam tréneri sa on v nenašli tej ani v Tampe New hral Jersey. s tým Johnsonem. Tyler Johnson, či jak sa volal, ne? Tam hral v druhém Áno. útoku. Veľmi im to pasovalo spolu. Aj s Pointem hrával, čiže tam... Takže... No však áno, ale že proste ten tréner vedel, kedy, ako nasadiť a tak, vieš, že to chcem, no a proste neviem, v New prečo Jersey... ten Debur dojde taký mäkký, mi dojde trošku. Čo vieš, ale zeber si, že... On je defenzívny tréner. Ale zeber si, že proste, ale jemu síce chýba ten Stanley Cup, áno, ale zeber si, Jersey bol vo finále, zo San Jose bol vo finále, s Dallasom bol vo finále, z Vegas bol vo finále konferencie. Z Vegas bol. Z Dallasom nebol vo finále. Tak s Dallasom bol potom vo finále konferencie. Áno, to áno. No. Čiže vlastne je to dobrý tréner, ale ten posledný krok mu chýba. Akože keď sa začalo špekulovať o tom, že by mal Kiev skončiť, tak ja som hovoril, kokos, ja bych toho Peťa Debura po tých rokoch späť k tomuto jadru, ktoré teraz máme, chcel. Čak možno, že sa to stane počas sezóny. Však k tomu sa dostaneme, keď sa budeme baviť o Devils a môj názor na to, čo... No však ja som si vás vypočul. Zastanca Islanders obrany je podľa mňa v pohode. Určite, tá obrana je super a spravili aj super podpis De Angela. 4,5 milióna na 2 roky, čiže ročne 4,5. Je to super. A ten De Angelo proste má síce svoje muchy, ale kámo, je to kvalitný back. Trošku rasista. Už není tak... No, je rasista, má tam Duklera, tak nemôže. Je republika na tie veci, ale to som sa, že už není to, čo, vieš, kedy sa mi najviac páčilo, keď došlo tú prvú sezónu, keď mal tu ten dištanc taký, či čo, tak došlo tú prvú sezónu. To všetkým dokázal, že má na tú NHL-ku pravidelne, aby ju hral. Tak došlo, že jak sa hovorilo, že Carolina mu dala akoby tú poslednú šancu a jak došlo k nám tú prvú sezónu, že bol brutálny. No on hral výborne. Sice potom v play-off no lebo sa potom v play-off ukázali tie výkyvy a potom v play-off bol taký, že sa viac sústredil na druhé veci, jak na play-off. A tam sa nechal vytačať a tam nás vlastne vyradilo. A Vyško my sme mali, do nás vyradil, keď on bol u nás. Nás tedy vyradil New York Rangers. A nesústredil sa na hru, sústredil sa na Rangers. Lebo v podstate on ťažko prekusoval to, čo sa mu stalo v tom Rangers skrz sa volal ten ruský brankár, ktorý teď už sa stratil. Varlamov? Georgiev tam bol, áno. Varlamov, pardon, to bylo Colorado. Z Georgiev ono a vlastne preto on skončil vtedy v Rangers a došlo do Carolina. Vtedy sa mi páčil, vtedy bol super. Teraz akože si spraví tú robotu svoju, ale akože keď máš priemer, tak ti poviem, že 3 body nad priemerom, viac ne. Ale ako keď si... Ale zase dokáže spraviť aj body, no. Akože zase, nemáš extra body, ale boduje a to je dobre zase. A však vieš, oni ho teraz potrebujú v tom dlhom slede, lebo ten Šefer tam bude proste ten obránca číslo 1. A dokáže byť aj policajt aj niekedy tam. Áno, presne, že to víš, že keď sa niečo udeje, tak proste on tie rukavice zhodí, on s tým problém nemá. A keď si mám porovnať proste, že New York Islanders a New York Rangers je veľmi podobne, áno. Veľmi dobrý Sorokin, otázny Vaneček, možno Varlamov, ktorý ide do posledného roku zmluvy, ale často zranený. Obrana za mňa má Islanders ešte lepšiu obranu ako Rangers. Čiže myslím si, že oni majú ten step up proti Rangers, čo sa týka obrany. Či už je to Pelech, či už je to Romanov, ktorý naozaj sa ukázal vo veľmi dobrom svetle. Ten Mayfield, Pulok, Šefr, proste ich ani nemrzí ten odchod do Montrealu, keď odišiel Dobson. Čiže ako za mňa oni sú v obrane úplne spoko. A ten útok je lepší jak Rangers. Majú lepší ten bottom six. Je sympatické na tom útoku, že prvý center Horvát, druhý Barzal, tretí Pažo, štvrtý Cizikes. Jo. Že tí centri sú podľa mňa tam dobrí, solidní. Tí centri sú tam solidní. Ako hovorím, ale neviem, čo sa deje s tým Barzalom tí posledné 2-3 roky. 2 roky asi skorej, že proste je taký nevýrazný, nedarí sa mu. Možno asi fakt potrebuje k sebe iných hráčov. A čo sa týka hentých dvoch, zase tiež majú také sinusoidné hry, jak je aj Pažo, aj Cizikeš.
Cizikas. Že tiež hrajú. Áno, no, je to také na hojdačke, no. Ono, jak to bolo Tak. Lee, Cizikeš a Martin, ne? To bola tá ich proste, ten štvrtý útok, ktorý hral dlhú dobu, proste to bol veľmi dobrý štvrtý útok, no. Strašne hitovali, to sa mi na tom strašne ľúbilo. Jo. Oni hrali do tela, no. No. Takže takto povedzme si na rovinu, na playoff to nevidím. Ani ja, no. V play-off nevidím ani ja a myslím si, že bude to lepšia sezóna ako tá posledná a budúci off-season bude pre nich lepší, lebo teda odíde im 6 miliónov Paláta, odíde im tam 2,5 milióna Cizikesa, odíde im tam ten Varlamov 2,75, čiže naozaj bude sa im lepšie dýchať. Zhutne to Šefer. Ale zhutne to Šefer, no. Akurát to som chcel povedať, že teda oni si to pouvoľňujú akurát na Šefra všetko. Lebo ten koľko zobere? Pôjde pravý bridge? Pôjde na bridge. Je mi tak sympatický aj tými jeho vyjadreniami a takže proste u ňo nevidím to. U ňo vidím aj skôr to, že sa uskromní pre ten tým. Proste pôsobí na mňa tak. Že spraví takúto, no myslíš, takéto srdce? Keby byl prvý rok v NHL a poví po prvém roku, že ešte 2 roky vydržím, potom chcem 20, tak by to asi nebylo moc pekné od neho. No. Uvidíme. Dobre, ale teda zhodli sme sa, že play-off nie, ale sezóna bude lepšia ako posledná. Koľky skončili? Tretí od konca. Predposledne. No vlastne, áno, sorry. Tak to budú asi lepšie na to, no. Dobre, ideme k zostávam, či ešte chcete niečo? Poďme k zostávam. Môžeš to odšpuntovať, Marečku, poď. Tak ja mám bráne Di Pietra. Legendu. ale nemám ho skrz jeho výkony, ale skrz jeho zmluvu. Jo. Tam odišiel tuším posledný šek už, sa mi zdá. Ne, ešte má do 2029. 2029 ešte má. To je frajerhand. To je. No počkaj, ne. Budúcu sezónu mám poslednú. No. Dobre, v obrane mám Potvina a Hamrlíka. Alebo 29, tuším. No teraz to ma zmátli, ty vole, s tým. Myslím, že 29. Hamrlík a Potvin, zaujímavá voľba, no. No, a v útoku mám... Tavares je v Toronte dobrý, všetko, ale mal zostať... Islanders bol hviezda. Mal tam zostať. On podľa mňa nemal odchádzať z Islanders, takže ja tam mám Tavaresa. Mám tam takisto aj Okposa, kedy si myslím, že nemal takisto odísť z Islanders. A mám tam Žigmunda Pálfiho z Islanders. Dobre. Ja idem na to, ja som dal do brány Jara Haláka. Proste v tom Islanders myslím, že chytal dosť dobre. Mal tam dobré sezóniky. V obrane sa zhodneme s tým Denisom Potvinom, ale ja som ho doplnil Nikom Ledim. A čo sa týka útoku, tak ja som to dal tiež toho Tavaresa, lebo proste fakt si myslím, že ten Tavares mal proste byť tu. A ja som dal teda tým, že to je mužstvo, ktoré má dlhodobú históriu, má tam tí Stanley Cupy, proste tú svoju éru, tak ja som tam dal Mikea Bossyho a Peta LaFontaina. Dobrá voľba. Tátko, čo nám na to povieš ty? Ja mám Mark Fitzpatrick. OK. Bráň. Mark Fitzpatrick, Chara, Hamrlík. Chara začína v Islanders. Jo, ale aj tak Chara je Boston proste. Áno, ale akože potom mám LaFontaine. Takže ja, no. Pálfiho mám. Jak Marek. A Brian Trottier. Trottier, jo. To tam bola taká najväčšia legenda, asi ten Trottier. Ale proste bolo to už ťažko príliš títo týmy proste po takých úspechoch, ktoré mali a tá história je tiež dlhodoba toho Islanders. Bolo ťažké to vyberať, ako nebolo to nič jednoduché. A teda však aj tá slovenská stopa sa tam premlela a aj česká samozrejme, čiže bolo z čoho vyberať. A spletli ste ma, áno, je to tak, že ešte má do 2029, ja som to vedel. Takže vlastne ešte 2 roky dostane šek. Ale už iba 1,5 milióna. Iba, za to, že proste si na dôchodku.
Však ale to je, vidíš, toto tí mladí vidí dneska do budúcna, títo, ne. Pietro inšpirácia. Áno. Dobre, borci, Islanders je za nami, poďme vystreliť dela. Poďme na Columbus Blue Jackets, ktorí keď vytrelia, tak v brankári sa väčšinu lakajú. Jak legendárne video do Beša, ktorý porad nadskočil, keď to dielo tam na začiatku zápasu vystrelilo. Ne, to bolo po nejakém góle, sa mi zdá, ne? Alebo po góle, no. Ale on to aj na začiatku tam búcha, čiže to je proste Columbus. Je tam bývalý generálny manažer, ktorý Slavo dobre pozná, je tam Don Vedel, je tam Rick Bounce, ktorý vlastne minulý rok prevdal to kormidlo. Je tam stále aj výherca Norris Trophy Zach Werenski, ktorý zatiaľ neodišiel a zmenil adresu, aj keď tí rumorse, bolo ich strašne veľa. Príchody asi také najdôležitejšie je Ryan Lomberg, Valerij Ničuškin a Phoenix Copley. Alebo asi sa počíta... Sorry, teraz mi došlo. Zaudol som Bitcoin Islanders. Eric Hames. Dobre. Môžeš pokračovať. A teda odchody, teda tým Phoenix Copley, to bude asi nejaké znamenie, že teda asi Mertle Kings sa počas sezóny poberie preč. A teda odchody Bone Jenner, Marchment a Zach Aston Reeves. Čiže toto sú také nejaké tie dôležité veci a stále je tam RFA Fantilli. Pokiaľ nepodpísal za tých pár dní, čo som bol cestovaný. Že vraj na dobrej ceste, bolo písané. A vieme aj, teda majú 13 miliónov pod platovým stropom, bude to tých 13 miliónov, vysocne to do posledného? To neviem, ale že vraj sú na dobrej ceste. Tam to končí. Ono, keď si zoberieme, nebude teraz aj ich trošku zväzovať ten kontrakt, čo dali Charliemu Coyleovi? Nebude im to chýbať? Koľko dostalo? 6 miliónov. Kurňa, to je dosť. 34 rokov do 2030. Ja neviem, čo vidia všetci v ten Coyleovi vidia. Coyle je dobrý tretí, štvrtý center, ale ne druhý. Však ja už viem, že keď už odchádzal vtedy z toho Bostonu, už to išlo keby tak trošku dole vodu s ním, ne? Keď sa tak zobereš. Ja neviem, ty vole, to je... Radšej na druhém centri Coyle než Monohena. Ale tak Monohen nebol zlý, keď tam došiel do toho voľného. A ja si pamätám vlastne, že Monohen, keď došiel do Winnipegu, bol strašný. Do Winnipegu sa mi Monohen páčil. Tam bol dobrý. No, ja by som chcel ešte podotknúť, že majú v coach staffe, majú goalie coacha Niklasa Backstrema. Majú napríklad... Ktorý je od vás, z Minnesota. Ktorý je z Minnesota, no. A ešte by som chcel povedať, že ten Columbus vypadá fest dobre. O to ti podpíšem. Už minulý rok mali našlapnuté, že po tej olympiáde, že možno aj to play-off by oblízali, že skoro tam boli, ale teda po tej olympiáde už to proste potom chvíľkami aj bolo také akože na hojdačke. Zas to bude podľa mňa o niečo lepší, Trosty, si myslím, lebo nabrali tam skúsenosti. Jasná. Aj mladí, ale zároveň aj tí hráči sa sú v ten prime veku, jak je Voronkov, Marčenko, Garland, Werenski napríklad, ešte aj Provorov, Fabro. To oni nabrali teraz skúsenosti a myslím si, že tento rok budú zase niečo silnejší. Ale problém možno, kde vidím, je prvý center. A to neviem, či Adam Fantilli už má na to, aby on bol ten prvý center. Podľa mňa má. Prostý, tvoj názor? Za mňa má na to a proste Columbus není v tom štádiu, že musí spraviť silou mocou playoff. Čiže oni mu môžu dať ten priestor, môžu mu dať ten čas. Čiže ja si myslím, že ten Fantilli bolo by blbosť dať teraz Monohen alebo Coyle na prvého centra. Proste tým by Fantilli ho zabili. To určite ne, tam nemáš na výber. No. Fantilli to musí byť na prvom centre a môj fani je to sympatický hráč, ale či je to tak, že keď si zeberieš, že bude hrať prvého centra proti Crosbymu, Larkin, McDavid, tak to je, že ten prvý center... Jo, áno, ale vieš, bude hodený do tej vody, aby proste... Aby to ukázal. Aby to ukázal, hovorím. Keby sme sa bavili teraz, ja neviem, že by bol v Edmontone a teda, že vieme, že teda by tam nebol, dajme tomu McDavid, že proste a je to mužstvo, ktoré proste zaručenie ti na papieri má spraviť playoff. Možno ho tam dáš, ale keď mu to nepôjde, tak ho stiahneš o tú brázdu nižšie, lebo tam máš hráča ďalšieho, ktorý ti to vie zaskočiť toho prvého centra a robiť ho plnohodnotne.
Columbus proste túto vymoženosť na to, aby si tam dalo niekoho druhého nemá. Momentálne to tam proste nevidím na tých centroch. Ale čo je proste pre nich dobré, ich netlačí, že musia tu a teraz. Takto byť sa budú, podľa mňa budú v tej kolónii Ja si myslím, že divoké postupia. karty. Okolo Ja im divokej verím. karty, no. A na koho postup by si ich dal? Na, Na koho triko? ako namiesto koho? Mhm. Musel by sa pozrieť, ako to tam postupovalo minulý rok. Ono, keď si, ja to otvorím zatiaľ, ale keď si to zoberieš, však minulý rok z metropolitnej divízie postúpili iba 3 týmy, čiže ono sa to teraz môže úplne že otočiť, lebo keď si to zoberieme aj z toho globálu, že teda im tam fakt veľa nechýbalo. A ja to už tu mám. Columbus mal 92 bodov, takisto jak Detroit. No a bola tam, kto postúpil vlastne v tejto východnej konferencii, a teda konkrétne z metropolitnej divízie. V metropolitnej divízie to bola iba Carolina, Pittsburgh a Philadelphia. A vlastne z tej druhej to bolo Buffalo, Tampa, Montreal, Boston a Ottawa. Tých bolo 5. Takže namiesto Buffalo... Ešte keď spolu, že namiesto Pittsburghu, tak poviem OK. Alebo aj Pittsburghu. Pittsburgh tento rok určite play-off nepostúpi. Však nepostúpi, no ale teraz tam máš nových adeptov, máš tam docela Fila sa dobre posilnila, máš tam Ottawu, máš tam Toronto, Ottawa, Florida. Columbus sa na ten podľa mňa lepší. Jak Ottawa? Toronto síce nekaz mi to, ja im verím. Boston nepôjde do play-off. Určite neviem, koľký rok. Boston ja mám tiež mimo play-off. Ja mám taký môj debilníček a ja už mám tuto napísané každú konferenciu. Ja už tam rozpísané. Ja už to mám dané, aký bude tento rok sezóna 2026-27. A to potom vám ukážem na konci GM Fantasy. Ja už mám napísané. Takže môžete si aj už vám dávam. Nachystáme si to. Budúci diel, keď ukončíme vlastne celé GM Fantasy, tak si povieme a s uležaním času východ západ 8 postupujúcich. Nie, ja mám od jednotky po 16. Od jednotky po 16 východ dobre. západ. OK, pôjdeme do toho teda. Je to ťažký oný. Napíš si to DU. Marek DU. Jak v kole. Neviem, akože není to mústvo až tak zle, ale bude to mať ťažké, aby sa dostali cez to. No, akože dobre, ukáž tu ich mám ja. No, ja som si ich dal, že takto, ja mám také dané, že od 6 po 12 mám taká tá zóna červená, oranžová, že to sú tí mústva, ktoré sa tam budú byť do tú divokú kartu. Ono, akože keď si to zoberieme, ten útok vyzerá veľmi v pohode, len jak sme sa bavili, ten prvý center, či to ten Fantilli zvládne, je trošku otáznik. Ale ja mu teda viacej menej verím. Čo sa týka tej obrany Verensky, Fabro, Provorov, Matejčak, Christian a Severson, tak akože tá obrana je aj skúsená, má tam proste veci fajn. Kde vysí otáznik, je to brankárske duo. Áno, Graves podpísal teraz tú 5 miliónovú zmluvu na 3 roky. Dokáže Graves naplniť proste ďalšiu takú dobrú sezónu, ktorú proste on mal. Dokáže sa Merzlikins, jak sa povie, stať z popola, ale teda ten je v poslednom roku, čiže tam je dosť reálny ten trade. A teda došiel tam ten Phoenix Copley, keby náhodou ten Merzlikins sa zraní, odíde, alebo to isté vlastne, čo sa týka, keby prišlo zranenie toho Gravesa. Ale ja verím Gravesovi než Merzlikinsovi. Určite, ten Merzlikins už mal veľa šancí a ukázal, že je psychicky veľmi labilný. No len Graves sa ukáže podľa toho, čo bude mať pred sebou. Keď dostane Verensky, tak to je boj o tú divokú kartu a o postup do play-off je veľmi reálny. Takto, to si povedzme hneď na začiatok, že pokiaľ Verensky odíde, automaticky padajú ich šance na play-off. To áno, to určite. Proste keď by ti odišiel proste Norris Trophy winner z poslednej sezóny preč, tak zamáva to s tebou proste. A ešte potom, čo odišiel aj ten Bo Jenner, aj Marchment, čiže... No. Mne sa ľúbi... Myslím, že ten Bo Jenner, ale ten Bo Jenner ich môže boleť, si myslím. To bude citeľný odchod. Lebo poďme si na rovinu.
povedzme si na rovinu, taký Ničuškin to je taká, že jak sa Tam také povie. pohľadkání. No, Ne, Ničuškin taká, jak sa to povie, taká, že neodistená bomba. No. Že proste o to nevieš, čo môžeš čakať. a otázka, Majú dosť dobrých mladých hráčov. a otázka, akože myslíte si potom menovanie Ricka Bonesa, áno, sa celý Columbus zdvihol, ale teda je to už starý pánko, bude ešte zvládať toto tempo proste? Tam problém nevidím proste. Bonesovi. Bonsovi za mňa ten bounce, jak tam došiel, tak proste ten Columbus začal hrať veľmi dobrý hokej. Tam proste tá výmena trénera klapla tak, jak potrebovali, no. Áno, lenže potom, čo sa stalo? Potom, jak sa postarali z oného? To bolo po olympiáde, alebo posledných, však oni mali tak dobre nahraté a potom oni všetko skoro prehrali. Áno, ten záver sezóny proste mu nevyšiel. Tam už došli síly. Takže tam to je také, že... Je to otázne a hovorím, tam bude teraz, jak sme sa bavili, od toho, či Fantilli zvládne úlohu prvého centra, od toho, či Werenský zostane, od toho, či Graves potvrdí tú formu, od toho všetko bude závisieť. Musia aj tí mladší zas o nieco viac bodov spraviť, napríklad, vieš, aj Fantilli, aj Snenger, aj Johnson, aj kto tam je ešte ten mladý, Olivier, či jak sa volal? No. Lundestrom ešte je tam, len je zranený ešte. To je tiež taký, jak sa povie, že talent v zákuči. Aj ten Delbel Belus, ne? Aj ten je mladý. Áno. Ono tam môže i ten... Ale samozrejme Fandry, Sinidža, Johnson. No. Týmu sa... A akože fakt, vidím to na ten reálny boj o tú divokú kartu, že proste keď veci pôjdu tak, jak majú. No však, a to ti hovorím, že to bude podľa toho výkonu, jak sa povie oni. Podľa toho je Graves chytať. No. Graves, brankár. Ak bude útok, tak bude podľa toho aj on chytať. No. Dobre. No dobre, stačí. Som na rade začať teda all time ale asi ja budem začínať Devil, že? No, ty budeš všetko alebo Devil pôjdem posledný? Môžeš. Kľudne. To je jedno. Dobre, akože tu tým, že teda oni nemajú nejakú dlhú tú históriu. Máš tam také mená. Ale máš, akože máš a od toho sa aj odrazím. Dobraný Bobrovský, proste ten v tom Columbuse, ja si to dodnes pamätám, jak dali tej Tampe 4-0 na zápasy, potom jak Tampa vyhrala prezidenta, tam Bobrovský bol úplne excelentný. Však ale Bobrovský vyhral Vezinu vtedy aj. Áno. Myslím, že Vezinu má s Columbusom. Jo, a dajme tomu, preto som ani Bobrovského nedal, keď sme rozoberali Floridu, proste tam je John Van Wiesbrook. A teda Bobrovský je teda tu v Columbuse, obrana Zach Werenský, bola by hlúposť proste v tej histórii ho tam nedať a k nemu Rosťa Klesla. A čo sa týka útoku, Cam Atkinson, Rick Nash a David Výborný. Toto je môj Columbus, jak by som ho ja videl na papieri. Presne, ja ten útok. Áno? Atkinson Nash Výborný? Ja mám trošku... Dojde ešte, poď Marek. Ja mám bráne Mason. Jo, ten bol tuším, keď vstúpili do NHL, že? Fedor Čučin a Rosťa Klesla. Ty vole, bež do Rici. Áno, aj 3-3. 3-3. A útok Nash Výborný Atkinson. No, ja mám hento, čo máme tak 3 jak ty. Mason, Klesla, Čučin. Útok Voráček, Dubinsky, Výborný. Dubinsky, to sa rozmýšľa. A Bitkera si tam dal koho? Jody Shelley. OK. Zase zaujímavé, za nejakých 7 sezón cez 1000 trestných minút. No, čak darilo sa mu. Dobre, poďme z New Yorku a z Columbusu do Nevarku. Ideme domov. Ideme si len hasni. Poďme k tým červeným, ale budem vás zapájať čo najviac. Čiže nový generálny manažer Sonny Mechta, tréner ostal Shandon Keefe, aj keď to bolo pre veľa fanúšikov
veľkým prekvapením, že zostáva na lavičke Jersey. Aktuálny manévrovací priestor pod platovým stropom je 3,8 milióna. Čo sa týka príchodov, tak teda Sani Vechta si vyhrnul rukávy a pustil sa do roboty. Prišiel Anthony Menta, David Rittich, Jesper Bokvist, Evan Rodriguez, Anton Silajev prechádza z KHL-ky, z Torpeda Nižného Novgorodu, kde vlastne hral normálne za mužov. Odchody, ktorý mrzí mňa, je samozrejme Šimon Nemec, ale o tom sme sa už bavili. Ktorý odchod ma tiež mrzí je Paul Cotter, ale tým, ako je to mužstvo poskladané, tak asi fakt nemá kde. Ciplakov, ktorý vlastne odišiel ešte v strede za Paláta, to bolo v trade deadline, a Jakob Markström. Čiže toto sú taká tí základné nejaké moves, ktoré hned nový generálny manažer spravil. Chalani, jak vy hodnotíte off-season a čakali ste, že Mechta nechá Keefa, alebo ako ste to vy v tých prvotných jeho minútach alebo v tých hodinách od vstupu do New Jersey navnímali? A ako hodnotíte tie jeho kroky? Dávajú zmysel, aby sa neopakovala katastrofálna sezóna, ktorá New Jersey poslednú sezóna bola? Poď, Marek. Ja som kritický na New Jersey. No, kde začať? Nevypadá to až tak nejako zle, ako keď sa na tú zostavu pozrieš. Nevypadá to nejako zle. Ale tí brankári proste. Tam by som začal, že tí brankári, Ellen, Rittich a aj Nico Doss. To sú všetko možno dvojky. 3 dvojky. 3 dvojky. Možno jeden aj trojka, by som povedal z nich. Meier, Hischier, Mercer, tam problém asi nebude. No, ty tomu Dossonovi, Mercerovi nejak moc neveríš, ale ja si myslím, že on ešte ukáže ten potenciál. Jako má, k tomu Mercerovi hned poviem, že proste on to v sebe má, len on má presne tie výhody, prirovnám to k Duclerovi, jak úplne že na hojdačke. 5 zápasov hrá výborne a potom 10 zápasov o ňom nevieš, vieš, čiže to je... Keď ho nechceš, pošli ho do Minnesota. My si s ním poradíme. My ti ukážeme, jak sa s ním má narábať, s tým mladým. No, Heinz to nebude s ním vedieť. Brad Hughes, Manta. Mantu oni vytáhnu nahore. Brat je jeden z najlepších hráčov v NHL. To, čo sa možno, že nasral kopec ľudí, ale Jesper Brat je vynikajúci hokejista. To by každý chcel. Toho by chcel každý. To ja tu mám ináč aj takú, že proste, že keď chceš dohodneme sa, ja zavolám Billymu, ja mám, že Hughesa ti pošlem, ty mi dáš brata Mercera a zbavím ťa aj Hamiltona. Ty kokos. Že Jesper Brat mne sa strašne ľúbi, ako hraje. A potom už sa dostávame na tú 3., 4. lineu. Griciuk dobre, Rodriguez, Evan. Pokiaľ Evan Rodriguez nemal okolo seba dobrých spoluhráčov, tak on není to žiadny tahuň. Brown, potom Noesen, Busted, Las. No, Frosty, potrebuješ lepšieho trénera každopádne, čo sa týka útoku a obrana. Obrana asi v pohode, si myslím, že tam tá asi fajn, no. Holo, poď. Poď Holo, potom ja vám to zhodnotím za mňa. Dám si monolog. Ty za teba monolog. Ja ti poviem, takto začnem od bránkoviska. Brutálny prešľap. Ja ti to poviem, brutálny prešľap. Vy ste si, akože však ja som si vás vypočul. Ja si vás vypočúvam, váš podcast. Ďábelský pokec, áno. Ale vy sa tešíte z toho a podľa mňa to najväčší prúser vyhodí Markströma. Podľa mňa to je prúser, lebo z hentej trojice ešte ten Ellen ho dokáže zastúpiť, že dokáže hrať. Len, víš, čo je rozdiel v tom? Ellen je brankár dobrý v tom, že keď je v pozícii dvojky. Ale ja to dokážem ze svojej situácie povedať, že keď si brankár, jak dvojka, tak ty si o mnoho väčším kľudí, jak jednotka brankár. Ty nemáš ten stres na sebe. Ty vieš, že ideš iba hasiť. Aj keď sa dostaneš do tej brány, tak vždycky povieš, však ja som tu iba dvojka v tom týme. A podľa mňa to s tým Markströmom bola strašná ona. A takto. Ale hovorím, nedokáže Markström potiahnuť Floridu. Lebo tam zase bude o mnoho väčší tlak, jak je v New Jersey. Podľa mňa v New Jersey nemal na seba až taký veľký tlak, ako čaká teraz na Floride. Florida chce obhájiť. A Florida čaká v ňom Bobrovského. A Bobrovského zase nedokáže spraviť. Takto. Ono je to také, že dvojsečné, čo hovorím, áno, ale... On je kvalitný golman. On je kvalitný, ale že ten tlak, že má byť Bobrovský, nespraví
jak to, že si môže chytať v New Jersey a mohol s ním aj ísť, ale tam sa vždy stretlo to, že aj ty si to vždy proste hovoril, že tam aj v playoff sa stalo to odešli bránkári. A tam ja bych mu to nehádzal toľko na hlavu, že by to bolo nejaké. A to, čo ste vy teraz spravili, že máte Elena Ritticha a Dosa? Dosa s tým, neviem, či by som s tým chcel ísť. Čo sa týka obrany, Sigenthaler, Hamilton, Hughes, Peši, Dillon, Kovačič, pekné mena. Ale zase tam budete vyhrať na zdravičku. A ja neviem, či vy to máte v New Jersey, hovorím asi ešte pred tým kanálem, ale že tam je nejaké, keby, ja neviem, je tam dodať, že tí hráči, keby u vás sa dvojnásobne rýchlejšie alebo ľahšie zranili. Vieš, lebo mne to dodá nejaké také divné, že tí hráči hrajú a potom dodú k vám a zrania sa, že aj Peši, však mne, čo bolo v Caroline, tak toľko nebolo zrania, jak je u vás. Vieš, že proste, neviem, čím to je. Čo sa týka útoku, hovorím, tam čo mi vadí, ne že vadí, ale také, že strašne sa vy strašne upierate na Hughesa. A podľa mňa Hughes je super hráč, ale není super líder. Vám chýba taký líder, také, no, nebude taký, jak neviem, McDavid trebárs. A on nebude nikdy McDavid. On dokáže že hrať body, zbierať, ale proste on keď má, ty to vieš, ak vy ste sa o tom raz bavili v tom vašom podcaste, že vy keď máte, teda on keď má zlú náladu, tak on to dokáže celé mužstvo rozjebať. A to mám mockrát v sebe, že proste on dokáže celý, a ja to dokážem, lebo viem, však mockrát sme sa proti sebe stretli, ako New Jersey a Carolina, viem, že proste on keď nezahraje, tak to vaše mužstvo nezahraje. A o ňom si tiež dokážem povedať, že má toto. Že má sinusoidu. A vy, ak sa niekedy hovoríte, že Hughesovcov všetkých, ne, skôr ja bych poslal niekde Hughesa za bráchem a zobral bych si Boldio s Kaprizovým napríklad. Ne, díky, ne, prosím si. A ešte Valšteda. Ešte Valšteda. Ja viem, že to bolo také smutné, že ostalo také ticho potom, ale že proste tam tiež u vás mi dojde také, že vy sa strašne moc upierate a neviem, niekedy mi dojde také, že aj ten Jasper brat sa tak na toho Hughesa a že keď nehrá on, tak on tiež nehrá. A podľa mňa, jak to povedal aj Marek, brat je strašne dobrý hráč. Hischier, mne sa ľúbia. A Mercer je taká typická sinusoida, že on brutálne. Ale že až brutálne, že jak ti dokáže v zápase vidieť, tak keby som posadil, že na kozlík, jak 4., jak 13. hráč, že proste si nezaslúžený do zestavy ísť. U Mercera mi chýba taká tá úplná, že koncentrál, že má stále rovnaké výsledky. Konzistencia, presne tak. Keď to môžem ja zhodnotiť, áno, začnem od tých brankárov. Tam som bol v šoku, že sme vyhodili Markstrema, akože o tom sme sa bavili aj spolu. Čakal som, že ak sa otvorí ten trh s voľnými hráčmi, že skočíme po niektorej rybe, či to bol Andersen, či to bol vlastne, ja som tam čakal aj toho Bobrovského, na margo toho poznajú sa z Floridy a teda. Ale čo vlastne teraz vlastne vyšiel rozhovor so Saným a akože ten ma tak trošku nabil optimizmom, čo sa týka tohto systému 3 dvojek, tak on tam vyťahol úplné štatistiky toho, že dajme tomu David Rittich vždycky proste vie zachytať maximálne 2 zápasy a tretí väčšinou na 90% má výbuch. To isté sa týkalo Dosa, tiež tam bola tá štatistika nejak rozobrená dopodrobná a to isté aj Jakea Allena. Jake Allen minulú sezónu, keď bol Jakob Markström zranený a zastával tú pozícii jednotky, tak chytal akože veľmi dobre za mňa. Minulý rok, čo sa týka, nepôjdem teraz úplne do čísel, ale aj toho prejavu na lade, ktorý ty vidíš, jak ten divák, tak ten Jake Allen bol proste viacej vyrovnaný, kľudnejší, riešil tie veci dobre. Áno, obrana bola minulý rok viacej menej dosť katastrofálna, tí hráči nenaplnili potenciál. Jak to povedal dobre, Holo Peši bol veľmi zranený, boli tam, potýkali sme sa s tým, ale keď si to teraz poviem, dajme tomu v tej obrane Sigenthaler Hamilton, to je vlastne, nepočítam možno ani moc tým, že to tak bude, ale uvidíme, že či sa to tam nevymení, lebo Sigenthaler s Kovačevičom v tej sezóne, keď sme hrali spolu playoff, keď sme mali tú výbornú sezónu, tak vlastne oni boli jedna z najlepších defenzívnych dvojí celej ligy.
ale ako Signital a Hamilton ako spolu hrávali dlhodobo, čiže tá obrana dvojica tam sedí. Hughes Peši, to sedlo jak na šerbel, oni dvaja sú spolu akože výborní, ten Peši výborne za toho Hughesa vlastne zaskakuje a teda keby to bol ten Dylan Kovacevič, tak ako je to fajn a ono vlastne ti to vychádza teraz ľavák, pravák v každej obranej dvojici. Čo sa týka tých častých zranení, tak jasné, čo sa týka, keď vypadne ofenzívny obranca, tak jednoznačne teda teraz po odchode Šimona Nemca je to jasne Seamus Casey, ktorý proste vie hrať, ale tu je proste to, čo sme sa bavili, tá jeho malá postava, ktorá proste ukázala v play-off proti Caroline, že proste on, jak mal dostať hit, tak proste on bol pod tlakom, tak on robil tie chyby, ale do ofenzívy bol naozaj veľmi dobrý. A čo sa týka toho prvého backa, keď vypadne niekto defenzívny, tak ja si veľa sľubujem od Silaeva. Proste je to veľký back, dlho sme sa ho pokúšali už preťahnuť z Ruska do Jersey, takže áno, podľa mňa začne na farme, ale ako náhle by sa niektorý z defenzívnych pilierov zranil, či to bude CG Peši alebo Dillon, alebo aj Kovacevič, tak ja si myslím, že no keby ten Kovacevič, tak možno či tam nebude chcieť toho Caseyho aj praváka, aby to teda mal stále takto, ale ja si myslím, že ten Silaev ukáže ten svoj potenciál a že pôjde po vzore ruských hráčov, ktorí prechádzajú z KHL a že teda presadí sa. Čo sa týka útoku, to, čo je na papieri, že Meyer, Hischier, Mercer, prvá lajna, to neplatí. Proste u nás všetci vedia, že prvá lajna sú Hughesovci, áno. Je to Hughes, brat a samozrejme bude to uvidíme, ako bude camp, ale všetko tomu nasvedčuje, že aj Anthony Manta sa vyjadril, že teda chcel by si s nimi zahrať, že proste tí hráči sú proste iný level. Aby som vám povedal to, čo povedal aj Slavo, aj Marek, aby som ich doplnil. Áno, Hughes býva často zranený. Tento rok to bolo síce nehokejové zranenie, ale teda opäť to na nejak pristálo. Veľa odborníkov sa zhoduje v tom, New Jersey s Hughesom a bez Hughesa, proste či ho budeme mať zdravého alebo nie a to bude závisať od toho náš úspech. Ale čo týka brata, to tam zase môžem povedať, že dajme tomu túto sezónu, keď vlastne ten Jack Hughes vypadol, tak proste brat sa strašne trápil. Že proste chýbala mu tá jeho jedna noha, jak sa povie, tak chodilo chýbala mu tá barlička. Takže vlastne bolo také zaujímavé, že naozaj tá sezóna síce bola dobrá u ňoho, ale v tom období, kedy vlastne bol Jack zranený, tak to išlo 9-5, jak sa povie. Ale vlastne Jack Hughes po návrate z olympiády ukázal, aký vie byť hráč a vlastne potiahol to až do konca sezóny bez žiadneho výkyvu. Tam sú strašné bomby a aj začiatok sezóny mal výborný. Čiže vlastne fakt túto sezónu môže rozložiť. Do Chicaga, rozdrbaná ruka, rýchly návrat pred olympiádou, kedy nebol ešte 100% fit a hrával s tou dlahou, však videli ste to na tých záberoch, takže tam ešte nebol fit, ale po tej olympiáde už to nejak doliečil a už to bol ten Jack Hughes, ktorého potrebujeme. Čiže za mňa prvý útok je prebrať Jack Hughes a Menta. Možno Meyer, Hischier. Otázka, či už nedáme viacej šance Griciukovi, ktorý proste tú strelu má a do tej ofenzívy sa javí veľmi dobre. Mercer, už sme to povedali obidvaja, hrá výborný hokej, ale proste tá sinusoida je u ňo veľmi veľká. Ale aj v tých zápasoch, ktorých sa trápi, tak aspoň v tej defenzíve a v tých oslabovkách hrá veľmi dobre. Proste to tomu nemôžem uprieť, že on tú čiernu robotu aj v zlých zápasoch si proste odohrá na maximum. Pri treťom útoku sa už dostávam možno do takého trošku konfrontácie, lebo ja tam vidím proste na centri Codyho Glassa. Cody Glass bol asi jeden z mála prvkov, ktorý vyšiel Tomu Fitzgeraldovi. Aj podpísalo za dobré peniaze, prišiel vtedy vlastne v trade deadline pred playoff a ten Cody Glass u nás hrá veľmi dobre, má veľmi dobrú úspešnosť na buli a vlastne on keď hral aj s tým Griciukom, aj s Brownom, tak to išlo, ale otázka tam je opäť, proste Brown hral aj s Hischierom a Mayerom, takisto aj Griciuk, čiže uvidíme, jak sa to bude vyvíjať, ale za mňa je Glass proste ten center toho tretieho útoku a tam by som to reálne videl, že Glass, Rodriguez a proste niekto, áno, že proste podľa toho, jak budeme točiť tú druhú pomyselnú lineu. A posledná Nathan Bjugstad, a tu už sa opäť dostávame k tomu, že teda došiel Bukvist, ktorý vlastne hral aj na Floride, predtým hral aj v Jersey, čiže máme ho navnímaného, poznáme ho. A stále je tu ešte Eleni Amenáho, ktorý vlastne v minulý rok na margo aj zranení si teda dosť zahral v prvom tíme. Všetci vieme, že na majstrovstvách sveta dospelých za Fínsko hral veľmi dobrý hokej a naozaj bol veľmi príjemným prekvapením. Čiže toto je určite, čo Sheldonovi Keefovi zamotá hlavu a dostávame sa k tomu, áno, hrajú sa iba 4 prípravné zápasy, čiže vlastne moc času na skúšanie proste nebude a väčšinou do tých zápasov by mali nastúpiť tí hráči NHL, lebo vlastne čakaj, toto je ten zámer Garyho Batmana, ktorý s tým chcel spraviť, že aby proste ľudia nechodili sa pozerať na NHL zápasy, kde hra farma,
Takže uvidíme, čo sa tu spraví a Sheldonovi Keefovi to, čo tvrdím už dlho, proste ja mu dávam štvrtinu sezóny, to je okolo tých 20 zápasov, 21, že proste, keď by sme po 21 zápasoch sa herne trápili a nebudeme na postupových pozíciách o playoff, tak proste Sunny musí okamžite konať. Proste to je bez debaty. Hauk. Ja si myslím, že Vantu asi dosere trénera Bránkovisko. Sorry. Nie je to Bránkovisko otázne, to je ako, že to... Bránkovisko tam ešte bude, ale tréner tam už nebude. No, že tam to bude, že obidve, akože... Bude to tam určite problém. Sami vieme, že teda aj Šimon Nemec v rozhovore s Bastardami, ktorý robil, tak povedal, že pri výstupnom pohovore, ktorý Jersey mal, tak aj sám Sheldon Keefe mu vtedy povedal, že tak ani neviem, či tú ďalšiu sezónu budem. Čiže vyjadril sa tak, že teda vedel, že je to s ním nahnuté. My sme s Marekom minule pozerali dokument o Toronto Maple Leafs a videli sme tam, ako ten Sheldon Keefe k tým hráčom funguje a podobne. Hovorím, akože on, keď bude mať to mužstvo zdravé, tak bude musieť po 21 zápasoch figurovať jasne na playoff. Musí. Proste to je bez debaty. A môžeme si, myslím, dovoliť to povedať, že ten Allen bude mať asi možnosť tých troch brankárov tú najväčšiu vyťaženosť, ale je to, ja by som to povedal, skúšali tu už niektoré týmy, u niektorých to išlo lepšie s tými 3 dvojkami, u niektorých horšie. A ja si myslím, že ten Allen 36 rokov, áno, už je to taký veterán, pri tých má 33 a dosť je pri nich ten mladý špaček, to nazvem. Čiže bude tam medzi nimi taký, akože, ktorý bude vykúkať. Ale teda mňa dosť ešte nepresvedčil o tom, že má byť na to proste jednotka NHL alebo stabilná dvojka. Proste nepresvedčil ma o tom a uvidíme, ako sa to celé ujme. Máme konečne nového trénera golmanov, lebo na to sa už tiež dlhodobo poukazovalo. Myslel som to, že mladý Ucháň, vieš? Ja aj tak. Tak som to myslel. Uško. Mladé Uško. A teda, akože bude to určite zaujímavé sledovať celé. Ja si myslím, že tým, že nejaký priestor pod platovým stropom je, tak teoreticky tam možno sa potom aj niečo bude robiť, že keby naozaj ten trojsystém brankárov nefungoval, tak možno by sa do niečoho Sunny ponoril, ale ja si myslím, že je to lepšie, ako keby mal k nám prísť ten spomínaný Adin Hill. Ja tomu Hillovi osobne neverím, ja o ňom nejsom presvedčený, ale ešte to poviem proste, my za to, že sme mali dlhé roky Martina Brodora, tak toto je teraz naše prekliatie, že nevieme nájsť jednotku. Došiel Vitek Vajneček, jednu sezónu mal famóznu a potom už to išlo z dole kopca. Blackwood proste často... Brodor, ten St. Louis proste, vieš, to by som si tých legendárnych 6 zápasov, či 7. A čo sa týka vlastne Coreyho Schneidera, došiel, bol výborný, potom veľa zranení, vlastne zničilo mu to kariéru. Markström v prvej sezóne bol výborný, minulú sezónu do toho nevedel vôbec naskočiť, takže... Ty si myslíš, že vícemenej alebo najviac zápasov dostane Allen? Holo, ty si myslíš, že dobude chytať víc zápasov? Vieš čo, počkaj, keby som to mal možno nejak rozdeliť, tam kľudne môže byť, že 30-30, to má 60 a 24, vieš. Čiže kľudne sa môžeme dostať aj k tomuto, ale zase, vieš, čo keď by, ako ideme špekulovať, ale čo keď David Rittich proste zacíti tú šancu a stane sa z neho druhý Dan Vladáš? Ja si myslím, že Rittich bude chytať více jak Allen. Takto, Frosty, vy ste to hovorili vo podcaste. Nevidím tam to, vidím, že by mal byť Rittich ako Vladáš. Áno, tam je aj ten vek už iný, aj všetko, ale zober si, že ten Rittich, a toto je opäť to, čo sa dostávame k tomu Sunnymu Mechtovi, že povedal, že on aj teraz, keď vlastne bol Sorokin dlho zranený, tak Rittich tam bol jednotka. Jeden zápas dobre, druhý zápas dobre, tretí výbuch. Čiže toto je tá štatistika, ktorú proste ten Sunny Mechta berú ako štatistického mága. On vybudoval, alebo to respektíve pomohol Hitovi vybudovať tú Floridu, lebo bol jeho pravá ruka a išli cez tieto štatistiky bariaké. Takže je to otázka, áno. Keď si to zoberieš, vlastne aj Carolina, síce ten Freddie Anderson bol jednotka, ale bol zranený, ale Kočetkov a Bassi tiež točili potom tých 3 golmanov, vieš. Čiže... Áno, len musíš rátať to, že keď to tak zoberieš, ja nechcem to tak porovnať skoro, áno, ale nikdy nebol Allen a Andersen na tejto rovinke. Vždycky bol Andersen jednotka brankár.
že Elena môžeš porovnať možno s Kočetkovom. A zase to máš o ten schod, že vy ste stále o ten schod nižší. Jasné, však ja som A to nehovoril, je že to, že... úplne v tom, No, ale ale že že teda toho sa bojím, ja sa v vás tej bojím o rotácii. bránkovisko. Akože, a ja sa o to bránkovisko, z toho, čoho sa najviac bojím, je bránkovisko, potom udržať to mužstvo zdravé a potom Sheldon Keefe. Akože z tejto trojice brankárov, komu bych veril, tak je Ellen. Tomu idem veriť z tej trojky. Ellen, odkedy k nám prišiel v tom trade z Montrealu, dochytával tu jednu úplne dosranú Lebo sezónu. lebo Ellen ani dobre. nechytal zle, on ani nechytal, než k vám došiel, on bol dobrý aj v tom Montreale. Takže No jasné. No už má Ellen... 36 rokov, Frosty. Áno, 36, áno, no. viem, ale akože takto, ja nepasujem ho za jednotku, ale že z tej trojice jemu bych najviac, jak sa povie, že zhlížel. Áno. Ale to, či to zvládne, zás veľký otáznik. No. Pre mňa to došlo taký veľký risk odstraniť toho Markstrema. To bolo... A nakoniec bude Jakub Málek jednotkou. Ale ešte víš čo, ešte sa má to odstraniť takto Markstrema a ešte pomôcť tomu trtnutej Floride. Otázka, vydrží Markstrem zdravý? Vydrží Markstrem zdravý, on má 2 sezóny a zdravú nevydržal ani jednu. Ale tých gulmanov to není nikdy isté. Tí to majú najtežší, povedzme si na rovinu. No jasná. A Markstrem má tuším tiež nejakých 35 alebo 36 rokov. Ja tež nehovorím to, že on tú Floridu zvihne, áno, ale že skôr by ho lepšími vždycky... Ja som bol v tom, že on si dochytá u vás. V ten som bol ja, tak ti to poviem. A ne takéto výmena na Floridu a čom. Takže... Tak to vidí moje duše. Dobre, poďme na tú otázku. Spravia Jersey playoff? Sorry, Frosty, za mňa ne. No, bude to. Keď áno, ale tak to bude natesno. Počkaj, kúknem sa do DR, že? No, koní sa ešte do DR. Fú, mám ich tesne pri oranžovej línii. To znamená? Že ste sa nezmestili do boja o divokú kartu. Zedels. Rozlučte sa s holom v tento podcaste. Za mňa, keby sa stalo také niečo, že by sa opakovala posledná sezóna, tak tam už bude otázka, že či nerozjebú aj to jadro. Čiže oni teraz potrebujú súrne sezónu, v ktorej dojdu do play-off, potrebujú to a ako ja im verím, akože fakt, keď vydrží to zdravie. Áno, tak zastan si ma, to je ono. A akože ja si myslím, že to play-off proste spravia, aj keď to bude bolieť možno v niektorých zápasoch, ale potrebujeme to zdravie. Proste keď to zdravie nebude, že zase by sa to kulumovalo a Sheldon Keefe to nezvládne, tak jasné, je možná aj tá vec, že proste nebude mať družové okuliare a poviem, koľko to play-off spravíme, aj keby čo. Proste tak. S touto zostavou je play-off povinnosť. Proste ináč to ja neviem povedať. Takto. Možno záleží, akej rýchlosti odejde Sheldon Keefe a dojde druhý tréner. Toto je do štvrtina sezóny. Proste, ak v štvrtine sezóny nebudú výsledky, on musí okamžite odísť. No však ale je otázka, či ťa počul. Ne, takto. Jak som hovoril aj teraz, že Rangers a Islanders, že mi tam nesedia tie ich aury. Vy máte z týchto mústve najlepšiu zostavu. Sa dá povedať, že vy máte bombovú zostavu. Ale u vás je tiež taká tá aura, však som to hovoril, čo sa... Ja stále okolo toho Hughesa, mne dojde Hughes jak veľký kameň. Jokino je mazlík. Ne bodovo všetko, on je super, ale víš čo, ja mám stále, víš čo, som si zapamätaný na ňom. Jak si proste nosí Jacka Hughesa v tej kabelke, víš, víš čo, ja mám najviac Jacka Hughesa, ako bol raz nejaké, a neviem, či to bolo proti Caroline zrovna, alebo či to bol nejaký, proste on tak hral, tak letal, a to bolo ešte Zarafa. Lindy Ruff, keď vás strel. On tak s tým pukom lietal, že tak letel, jak chuj, že zabudol letel. A do toho Mantinela zranil sa, bol mesiac odpísaný. No. Že tak bol až premotivovaný, že proste on má, ale proste ja si myslím, že on má takú tú motiváciu, že až ho zráža. Že on by potreboval taký kľud od jeho bráchu. Ale víš, ja si myslím, že tým, že dal ten zlatý gól a vyhral to zlato, proste jeho to tak uvedomilo, lebo fakt po tej olympiáde sa vrátil a bol úplne iný. Proste bol wow. Bol, ale... Je to hodne na trenérovi, ako on ho kočíruje. No. Áno, no.
Ale asi sa možno zhodneme, že aj keď Jersey by pôjdu do play-off, tak je to možno, že to bude s iným trénerom. Vieš čo, dobre, možno, že si vás prehodím o jedno kolenko nižší, teda. Dám vás do tej oranžovej, teda. Dobre, Vieš čo, poďme takto, mám tam chybu. Možno, že vám dám, takto dal som vás za Pittsburgh, dám vás pred Pittsburgh. No, koľko dať na za Pittsburgh? No, to je ako... To už si prehnal, Slavo. To máš černý puntík. Ne, vieš čo, ne. Ne, proste, ja sa odrážam od toho bránkoviska a to mi dojde strašne bolavé u vás. Mne bolo ľúto toho Markstroma, to mi došlo strašne veľký file. No, bolo to prekvapenie, to je bez debaty. No. Ale vy ste sa v podcaste tešili, neklam, vy ste sa tam tešili. Ja som povedal, že som na to zvedavý a proste dávam tvoji tomu partiáci nádej. Z vašeho podcastu sa tešili z toho. A dávam tomu nádej na margo toho, že verím Sanimu Mechtovi, že teda je ten štatistický mák a že proste vychádzal z tých štatistík, ktoré hovoria o výkonnosti v druhých, tretích zápasoch po sebe, tak proste tam to bude točiť. Čiže uvidíme. Je to experiment. Bude sa točiť nový film Manipuk. Že vy? No. A bude opäť hrať Sonnyho Mechtu, teraz vyhral zase Brad Pitt. Ten už to má vyskúšané z Moneyballu. Dobre, asi teda poďme k tej top zostave a myslím si, že tu to bude akože veľmi, no pre mňa to bolo extrémne náročné. No to pre mňa to bolo náročné s tým, ale ja som dal takú, že aby som sa s vama netrafil. Poď Marek, začínaj. Takže počítam, že bráne máš Chrisa Terreryho. Presne tak. Dobre, no ja som síce ten Brodor, nepasuje mi tam, je to síce legenda St. Louis, ale dal som teda toho Brodora. V obrane Scott Stevens a Andy Green. Andy Green bol super, ja som ho strašne mal rád. No. A útok mám Patrik Eliáš, to je môj najobľúbenejší český hokejista v podstate. Travis Zajac a Scott Gomez. Hezky. Ani jedného nemám, človeč. No poď, Slavo, chcem čuť tvoju. Táho Terrery v bráne teda? Áno, Chris Terrery je v bráne. Obrancu Ken Denejko. Denis, Keník. Potom mám obrancu, čo som ti hovoril, čo som kedysi fandil ja New Jersey. Áno, bol som kedysi fanúšik New Jersey, bolo to v roku 92-93. Tommy Emelin. Z tu jeho legendárnu príľubu. Áno, Gulata Jofa. McLean, krídlo. Johnny McLean. Johnny McLean. Sergej Brilin. Legenda. Jay Pandolfo. Dobre. A Bitkara. Kenadejka. Ne, Bitkar bude akože, čo sa týka našich, jak sa povie, severných bratov. Češť. Krzysztof Oliva. Aj Poláček, Krzysztofček, To ešte bol Bitkáreček, super. Dobre, no ja keby som ja bych tých zestov spravil strašne veľa, lebo proste je to úplný extrém, máme rešpekt k tým hráčom, ktorí vyhrali tí Stanley Cupy, k tej organizácii, však všetci vieme, keď sme si skladali to svoje, že ťa to aj mrzí, že tam nemáš niektoré mená, tak proste v bráne, Martin Brodor, tam proste nemáš o čom. Áno, bol u nás aj chvíľku Sean Bark, proste, ale come on. Sean Bark začínal vlastne kariéru v New Jersey. A vlastne teda tam je Brodor, proste to je za mňa najlepší golman všetkých čias, pre mňa aj lepší aj Jak Hašek, aj Jak Roy. Čiže keď dojde k tejto debate, tak ja vždycky dávam Brodora aj na margo toho, vlastne, že kvôli nemu sa zmenili pravidlá, čo sa týka hrou hokejky brankárov, čiže spravil sa ten vymedzený priestor za bránou, lebo fakt ten Brodor bol jak pomyselný tretí obranca s tou jeho rozohrávkou, proste to klobúk dole. Čo sa týka obrany, čo sa týka obrany, tak vlastne Scotty Stevens, proste tvrdý, niekedy hajzel, ale hrala sa taká liga a veľmi bodový. Čiže sme stratili jedného poslucháča, Paula Kariu. Áno, Paul Karia nás práve prestal sledovať. A Erik Lindros tiež. Ale Lindros bol taký zmrt, že proste on hral to isté, takže to je pohode. K nemu to bolo tiež, rozmýšľal som či Denejka, či Rafalského. Židla měl u nás výborné sezóny, ale proste dal som tam Scotta Niedermayera. Proste to, jeho solička, koľkokrát cez celé ihrisko, coast to coast góličky, to akože fakt, klobúk dole pred ním.
V útoku nikto iný ako Patrik Eliáš, tam sme sa zhodli, myslím. Slavo, ty si ho mal, tuším, Slavo ho nemal. Ja som ho mal. Patrik Eliáš Marek mal. Jo, takže mám Eliáša a teda vtedy sa zhodujem s Marekom. So Slavom sa zhodujem s Johnom McLeanom a ja tam dávam Jacka Hughesa. Bolo to náročné, ale proste Jack Hughes už prekonal aj niektoré rekordy Patrika Eliáša. A je to prekvapenie. Áno, akože keď si zoberieš, áno, legendárna linea Eliáš, Sikora, Arnott, ktorá nám vyhrala Stanley Cup v 2000 roku proti Dallasu, a respektíve celé playoff, celú sezónu mali proste úplne excelentnú. Keď si zoberieš Jeff Friedman v roku 2003, Scott Gomez, proste Scotta Gomeza by som to nemohol iba kvôli jednému, lebo to potom bol preletavý chlapík a hral aj za Rangers. Uj. Ale potom sa vrátil, pár zápasov sme ho vypískali a potom to akože na staré kolena bolo dobre. Ale hovorím, ten výber je tam strašne veľký a Joe Nieuwendyk u nás, Brandon Shanahan, čiže naozaj tých hráčov, Sergej Brylin, nemôžem ho opomenúť. Jason Arnott. To som povedal. Áno, niečo som. Áno, Arnott, Sikora, Eliáš, tá lajna, čo som hovoril, že... Čo on dal ten gól? Áno, po Eliášovej nahrávke. Sympatický aj Brian Gionta. Jasné. Malý, rýchly. Aj potom jeho brácha byl proste dobrý, tá štvrtá lajna, Carter, Gionta. Kto to tam s nimi bol? Brunner, tuším. Čiže bolo to tam... Aaron Broughton. Ale teda, keby som mal dať bitkára za mňa, tak to bol proste Denejko. Proste Mr. Devil. No. A jeho legendárne bitky s Tajom Domím stoja. Tak dobre, ale ešte dobrý bitkár býval aj Randy McKay od vás. Jasné, my ich tam máme proste. To naša organizácia bola... A prečo si nedal centra, že Pet Verbik? Nechcel som ho tam. Čo je Verbik, tam Mike Peluso býval Mike dobrý Peluso, bitkár. no. Áno. Akože proti Devils sa v 90-kách a 2000-kách hralo strašne zle. To si môžeme povedať na rovinu. Bolelo to. Ale vy ste zavedli ten defenzívny hokej, u vás to bolo. Nám stačilo vyhrávať 1-0. Tam bolo to, ale vlastne u vás to bolo ešte doplnené tým, že to vlastne Brodor zavrel a ešte to bolo doplnené, že na výborné, ak sa povie. No jasné, keď si zoberieš tá obrana, tá bola vždycky kvalitná. Tam by sa neškrtli ani Hughes, ani Kaprizov za 40. No. Vypni ho. Poďme na to, čo nás čaká v ďalšej epizóde. Ďalšia epizóda bude teda Washington Capitals, Philadelphia Flyers, Pittsburgh Penguins a víťaz Stanley Cupu Carolina Hurricanes. A zároveň si teda poskladáme východnú západnú konferenciu jak domácu úlohu od tatka, že teda, jak to tam vidíme v konečnom dôsledku po týchto všetkých GM Fantasy, jak sme si to zrovnali v hlave, čo sa možno udialo medzi tým, odkedy sme nahrali, nenahrali. Čiže uvidíme, pozrieme sa na to. Každopádne, chalani, ďakujem za skvelú epizódu, bolo to opäť výživné. Myslím, a dúhe. Myslím si, že ten pokec bol celkovo dobrý o každom tom týme. U Devils sme sa trochu opustili, budúci diel sa opustíme u Caroliny a tam budeme doslova husiť, či obhája. No, ty vole, no. Alebo čo bude playoff, či nás nechytne karma z roku 2006-2007. Dávam ťa pod čáru, Slavo, dávam ťa pod čáru. Uvidíme, koľko hráči Caroliny Hurricanes cez to vypili piva. No, už trénujú, už som videl, už niektorí trénujú. No, tak už by bolo na čase. Keď za 2 týždne začínajú kempy, pomaly 2-3 týždne už vlastne začne presun, začnú development, začnú kempy mladíkov, zároveň turnaje a už potom hlavné kempy, čiže 2-3 týždne a už to máme tu. Medzi tým teda nás čaká posledné GM Fantasy, môžete sa na ňo tešiť. Sme radi, že nás počúvate, že ste s nami, že nám píšete komentáre, opravujete nás, aj to sa bohužiaľ stáva, nemôžeme vedieť všetko a uvedomujeme si to. A ďakujeme za každý jedno poslucháča, každý jeden komentár, každý jeden like. My sme Opačné garde, Frosty, Holo a Marek. Čaute, díky. Díky a buďte s nami, my sme s vami a ruky hore. Komu ver, ruky hore.